<tým> 20 tisíc mil pod humorom podcast A uh... keby si prišiel z nejakej, uh, jak sa to povie z tých tratamentov takých, vieš Tratamenty? No tak keď, keď, keď hovoríš no, keď, keď si, si teraz tak naťahoval oči Aha. keby si bol na nejakej tvárovej masáži. Aha, OK. To som nevedel, že sa volá tratamenty. Ja neviem, či sa to tak volá My sme to tak volali v Taliansku že... 100% sa to tak nevolá No asi nie, ja, akože, ja, ja fakt neviem, ale my sme to v Taliansku tak volali, keď, lebo to bol hotel, taký spa hotel, kde chodili ľudia a my sme to volali, že, že sem chodia na tratamenty. Tratamenty? Je treatmenty, staniače. nie? No možno, a možno, že v je to nejaký tratament. face treatment, to si viem pre... Tratamenty? No, tratamenty. <laughs> <laughs> tratamenty. Keď prídeš do obchodu, to ti dajú nejaký čínsky papírus, tratamenty by sme... Poprosili. Čím píšeš? Tratamentom. Tratamenty. Uh, Áno, tratamenty. sú to. Dobre, peč, dobre. Ja by som no, to chcel uh, ha? Áno. Nie, že chcel, chcel, som to nájsť vonom v, v prekladači. Fe, face treatment mi z toho vychádza, že asi... No, Áno, akože ono to, ono to asi bude to. Ano, ano. Ale, uh, sa vopred sa chcem áno, pardon, sa chcem ospravedlniť opäť, uh, ak budú nejaké zvuky pretože dnes sa zase raz všetky elementy proti mne spikli, to znamená oheň, vzduch, voda, zem a slovenskí robotníci uh, kámo, to je, že behajú mi pochodbe ľudia, uh, revíziu vlastový hokejn robia, vietor fúka, lebo ten s tým nesúhlasí, ten hovorí všetko v poriadku hey, hey, a celé je to... je súčasť, to, to je súčasť tej revízie, že vietor hey, zafúka. Takže <laughs> objednali sme si vietor na, na 11. a na 12., že potrebujeme skúsiť okna. Hey, ale meška už pol hodinu, je to slovenský vietor, takže... <laughs> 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 Neviem, teraz, lebo si zobral tri fušky naraz, vieš, takže hey, hej, fúkať aj, aj v Dubravke, aj v Petržalke, aj Presne o... tak, a plus do toho ti telefonuje Citronko Zlu... s prostě že nemohol by si to zobrať za potom ja musím behať na, na firmky za no jasné, takže, takže tak. Preboha, sme vonku. Áno, sme vonku a je to, je to treatments, tratamenty, úpravy, úpravy. by áno. si bol na úpravách tvárových. Priatelia, vítajte, toto je 20 tisíc mil pod humorom s Jakubom Citronom Čapákom, si Nena Čapáka, otec Eliky Čapákovej, manžel Aleksandr Čapákovej a s Jakubom Kulikom by to do nesadá, ale keď dávalo vyskáte s Jakubom podcast zavínač pod brášku, keď jo, si boj, na streche sám. A keď si na streche sám, som videl, jak si dal, to bolo nádherné, to som, to... Počkaj, počkaj, ktože, sedím, sedím na vrchu úplne sám. Či ako to, že sedím na, sedím na vrchu sveta úplne sám no to je že si na vrchole a si tam sám <laughs> keď som videl to video, ono to potom pokračuje, ide akože rozpráva, že neviem, že už som dostal tento nápad, ale akože páčila sa mi tá myšlienka d, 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 že neviem, a to je neviem, nové niečo, alebo nie, nie, nie ale myslím, ten, video, o, neviem, to... to je ešte pesnička z fenoménu alebo ne, ne, ale myslím, tento video neviem, to je asi nejaký nikde som nenašiel na YouTube nič to sú len také ústričky, čo dáva na Instagram, mm. alebo teda aspoň jeden, 22, 22 som videl a to je asi predpokladám, že niečo k tomu koncertu, ktorý bude mať v, v septembri taký akože zo so všetkých tých piatich albumov bude spievať, čo má byť akože v tu v arene a tak. Aha, aha, a okay, strašne, tak strašne keď som to videl normálne ma odpálilo Jak to jak to vysvetlil hmm. break, break bars. <laughs> Rozlúštil to, rozluštil Lebo, to. Viem, že, viem, že je uh, taký slovenský koncept, uh, klasicky ujebany ujebaný, samozrejme z uh -huh. Ameriky, ako ako všetko čo tu robíme vrátane debilných vtipov, aby uh -huh. sme teda sa nehajpovali. A to, a to sú vlastne, že umelci ti vysvetlia, čo znamenajú ich texty, uh -huh. sem sme to prebrali a zo pár častí som si pozrela a niekedy akože je to zaujímavé, že ti ten umelc povie, že ne, nevysvetli ti, že nemáme domov, no tam spievame, že nemáme domov a sme deti ulice, že ako, však to je jasné, ale, ale mne, sa, mne sa páči, keď ti aspoň uh, tí chalani znerieš, ti povedia, že No toto sme písali takýmto spôsobom, že vtedy akurát ja som nemal dobré vzťahy s rodičmi a ja neviem čo, vtedy je to, že dobre, že tak toto ma zaujíma, to je inšpirácia, ale no jasné, Sedím jasné. na vrchole úplne sám, no to je, že si na vrchole asi ja sám. <laughs> <laughs> Nie, fakt. A ja som si celý čas myslel niečo iné. <laughs> som ja... si lámal hlavu. Že konečne to vysvetlil, lebo nikto to nerozoberal, nevedel som sa dopátrať, čo, je, čo je myslí toto metaforou. Ehej. Nie, prestaňme, prestaňme im dávať energiu, dobrí sú, maj, maj, proste darí sa im, prečo? Pre, pre, prečo ešte vkladať energiu, nech sa im darí ešte viac, no určite, uh, povedz <laughs> hey, mi radšej Hlavne vďaka nám <laughs> Inak, fakt. Prečo ma už Citron s Gulikom dlhšie nespomínali, do piče, nejak mi klesajú predaje <laughs> Vôbec sa mi nevypredáva tá o tu Arena, to bude asi tým, že ma nespomínali henti dvaja. dvaja uh, Ako sa máš, Kubko? A dobre, dobre sa mám, ale bol som také, taký... To bolo také dobre zamračené. A, dobré. a dobré. dobre. A dobre. A Akože, vieš, že chceš, chceš aj povedať niečo, ale potom si uvedomíš, že sú nejaké hladné deti v prievidzi. A... <laughs> v poltári. <laughs> v poltári. Mm. Nie, ale no, akože normálne, vieš, ako to býva, že keď, keď niečo, že si v pohode a potom zrazu len nejaká vec a, a ťa to tak naštrbí, že celý, celý deň dváma z toho taký... Ježiš, áno. Oni. A jak, jak, sme včera, to, včera to bolo? Včera sme točili tie debilné vtipy, nie? Pred včerom. Či pred včerom už? Mm -hmm. To bol v útorok. No, no, no. Tak no, ja som z toho taký, taký debilný pocit. Debilný uh, že, že, prišiel debilný som... pocit z debilných vtipov. hej, vtipov. He. počkaj, rýchlo, kde mám to pojebané... <laughs> ne, to teraz nemôžem hľadať. To bude strašne dlho trvať. Dobre, nebadí, predstavte nebadí. si, nebadí. že to zahralo. Ja či ne, dáme to? Dobre, no, naj, naj. A vôbec to budeme strihať. To... Počkaj, hop. A ide to? Kurva. Ačkaj. Ne, ono to nehrá. Ono to nejde. <laughs> Nevadí, ale možno, že ono to zaznelo. Kto vie, uvidíme. Ne, vôbec mi to tu nejde. podľa mňa by sme to mali počuť. No dobre. No dobre, nič. E, A... Má si debilný pocit, ale, ale z tých debilných vtipov tvojich, alebo prečo? Z tvojich? <laughs> <laughs> uh, Ježiš, tak to ale... ma strašne mrzí, že som ti pokazil deň nie, nie, také, také som mal, že ke, keď sme to natáčali a vieš, ja som si tam išiel som s tým Viktorom a ja som si tak, že že budem si dávať že budem dávať aj nejaké iné, že nielen slovné hračky, aby akože mm -hmm. aj on Uh, akože sa chytal uh -huh. a potom mi napadla, som si tam chcel rozohrať takú hru s tými, s tými farárskymi pedofilnými, ktoré vieš, som išiel. A keď som, keď som to čítal, že prečo, vieš, tak <laughs> ešte len to čítal, že prečo. A, a také mi, vieš, a však ja, akože bolo tam pár fajn typov a potom hneď onej oné chujoviny. Uh -huh. A že Viktor bol skvelý, tam sa mi páčilo. Viktor bol smiešný už len tým svojim prízvukom, že keď dal nejakú slovnú hračku, uh -huh. ktorá je akože by mohla byť aj očividná, ale mm. v tom, ako on to povie, a vlastne ten ruský prízvuk mu tam zahral, že to nejako znelo. Aj, Veľakrát, aj, áno, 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 áno. Ale, ale akože super, akože pekné vtipy mal, páčilo sa mi to. Ale neviem, taký som z toho ostal, že, že videl som predo mnou, čo išli, po mne, čo, čo ste išli, a, a tak si hovorím, že. Mne to tak nejde ako ostatný. Vieš, že také, také chujovinky, také tak chujoviny som tam mal, veš. A keď som, pod, keď som videl, ja neviem, Majo, ja som prišiel, keď tam bol Majo s Adamim. Mm -hmm. Tak akože tam, tam, čo, čo vtip to jeba, vieš? Tak som bol taký z toho, že... Vieš čo, hej, ch chápem, ale ono, ono to záleží presne od tej dvojce a potom ešte tá dvojca, aké má vtipy. Lebo napríklad boli dvojce, ktoré mali... Oh, ja napríklad s Teom si myslím... Ja, sám o sebe mne sa páčili tie vtipy, ja o sebe si myslím, že som nemal až také šlehy, ale tá energia medzi nami bolo, dobre, dobre to išlo. Bolo, že, bolo, že, super, že tam sme uh -huh. sa, že povedal sa vtip a aj keď nebol nejaký silný, tak potom prišla výmena, ktorá uh, možno rozosmiala viac a aj, tá, aj, ten ruch bol toto, vieš, vy s Viktorou ste boli takí, že uh, taký čilovejší, Dobré uh -huh. dobre vtipy boli na obidvoch stranách, ale neboli to presne také, taká, taká že party, jak mal napríklad uh, Majo s uh, uh -huh. Adamim. Alebo, alebo ešte uh, kto, tam bol. Mm, Jano ja no tam mal nejakú túto epizódu. E, dobre, podľa mňa, ja som sa bavil. Ja som... Hey, to však isté, akože, ja sme... že na toto, tak, takto, že len prísť, pozrieť si vás a ísť preč, to by sa mi páčilo. Ale... <laughs> <laughs> ja, tak, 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 to ma mrzí, že, že, ti to takto naštrobilo deň. Ale, ale, ja presne viem, čo myslíš. Že, uh, máš, že dobre, dobre, darí sa, darí sa. A všetko by bolo v pohode, len príde nejaká úplná malý chernos, mm -hmm. hlúposť, ktorú ty považuješ za dôležitú a potom ti to všetko dodrbe. Rozumiem tomu. Jo? No, že máš to tam takú, takú tú pachuť. Mm -hmm. A ešte, ešte sme, lebo však potom sme ešte s Majom do tej jojky mm -hmm. a hovorí, že to je sila, on, lebo on tam mal ten vtip, už neviem, akú mal premisu, ale ten punchline bol, že nedáš, nedáš dostaneš. Pamätáš uh -huh. si to? Niečo uh -huh. A ja hovorím, že to je sila, že tento vtip, akože, Tento punchline mám v hlave dlho, dlho, dlho a raz som ho použil na... Uh, keď sme mali nejaké športové silné reči ešte v New Spirite, uh -huh. ale ešte... ešte to si ešte ty ani nevystupoval, to bolo že uh, starý New Spirit, uh, no však tam, kde si aj ty začínal, že vlastne, kde, kde bolo pódium, ale keď ano. sa tam, uh, tam silné reči presťahovali, z toho uh, šatka, či odkiaľ, ano. tak uh, ty si vlastne vyšiel z backstageu a hneď tam bol, bol, back, uh, bol stage. Hneď okay. backstage'u. V tom rohu? Tam, tam, v takom tom rohu. V tom rožnom, kde on potom to... oni dali vlastne sedačky a tak. Áno, áno, ah, okay. áno. Tak tam, tam, tam bolo zo začiatku, ja neviem koľko, uh -huh. uh, ako dlho tam bol uh, stage. Asi pamätám, že to bolo ešte v tých začiatkoch, a tam sme vystupovali, mali sme silné športové reči uh -huh. a som tam mal nejaké chujoviny, ale jeden jediný vtip, čo si od, odtedy pamätám a čo som bol taký, že ježiš, toto je dobrý vtip, že aspoň jeden vtip tam bude mať, lebo to som <laughs> vtedy vďačný ja za, za, za hotiču, nie? Super. A ja som tam niečo dal, že keď je hokejista v, asi s manželkou v posteli alebo niečo také, že jej vyhrožujú, že nedáš, dostaneš. Alebo niečo mm. také, že som sa tam snažil dať tú športovú terminológiu a mm. nič, mal som ticho. Vieš, mal som, že, a ja som si len v hlave hovoril, že aha, tak toto je asi taký ten lacný, očividný vtip. A, no, a, for, a tak som si ho pamätal tak sa mi to zarelo do hlavy Uhtheless. že furt som ho tam mal a ani si hovorím že ani, ani nedem robiť nejaký debilný vtip alebo niečo okay. vieš. a v, uh, jak to dal predčerom Majo čo dal peknú premisu hodilo sa to tam boom, zabil všetci sa rozosmiali a ja iba že <ta <mansionulares Celsius> <traorie> aha <Ja, kla Olha> tak <traile> toto ti dohebalo ten deň to povedz nie, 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 nie to nebolo to to bolo ešte predtým však to bolo to bolo ešte pred nami a e, e, ešte keď sme ešte točili našu epizódu tak som sa celkom tešil No, ale, ale toto len no. ta, na, mar, na margo toho že, že ak máš v hlave, že niekedy nevieš odhadnúť, že ktorý vtip je dobrý, alebo čo je lacné no, áno, áno. alebo niečo, vieš, lebo to sa niek niekomu povie, že á, také lacné vtipy, ale ty vtedy nevieš, či to, akože niektoré sú očividne lacné, ale niekedy nevieš, že Niekedy. je to lacné, není to lacné. Nie, niekedy záleží od premisy, normálne, že ty dáš, že, že premisu punchline a niekto dá, že inú premisu a rovnaký punchline a je to, že wow, koľko zlobil lebo... Veď, stačí, že sa na to pozrieš trošku inak. Možno He -he. Niekedy, niekedy stačí, že zmeníš tón hlasu a nepovieš to na srato, ale povieš to prekvapenie. a zrazu je to vtipné jak svina, mm -hmm. lebo uh, to sedí do celého nejakého kontextu, niečoho vyššieho. Mm -hmm. Ale hej, no, uh, rozumiem, no, že tie, tie debilné vtipy. Ja som sa takto, ty si tam ešte nebol vtedy a mne napadol... Uh, mne, mne napadol vtip na uh, od kuka do kuka len tú detskú reláciu. A to už dosť mal, nie? No, a presne som vtip. to mal v hlave. Presne som mal v hlave, hovorím, že kurník, ja mám taký pocit, že tam nie, že niekto, niekto už mal túto, uh, akože uh -huh. uh, tento punchline, ale nepamätal som si, že v akom kontexte v tomto. A akože ja som to mal, že ja som mal, že niečo hlásenie, že keď niekto odpisuje na škole a môžeš mu vypichnúť oka, ja hovorím do ryti, že toto isté som mal ja, ale inak som mal postavenú tú premisu, tak hej, akože napadne ti to isté. Čiže hej, no, tak to ma mrzí. Šimon mal, že no, ja mám Uh, ja mám asi všetky, že ja, všetky moje vtipy sú so asi také, ktoré ste už uh, asi mali predtým. Vieš, mm -hmm. že, že si myslel, že toto určite nám napadlo. A on bol prvýkrát? Prvý nie, mô už mal, však. Okay. U, vieš, ešte aj v Lunabare viem, že, že točil. A už mal, mm -hmm. minimálne raz určite. A, okay. Ale sa, sa mi páčilo, že on za každým, keď dal vtip, tak milože. Mmm, vieš, on už, on už taký, že... Ja by som chcel mať aj smiech, že... Ja by som mal mať vlastnú kategóriu. Hmm. <laughs> pekné. A tie okay. anglické boli aké? To si videl? Uh, anglické som videl, to bol... Uh, Majo s Makom. Uh, vieš čo, fajn. Mm, a akože, akože dobré. Bolo to uh, trošku... Uh, no nebola tam taká energia medzi nimi, ako po slovensky, keď rozprávaš, lebo však oni, oni išli, že celé anglické. Oni išli aj... Hi, uh, Marianne. Hej, uh, ja, uh, hey, uh, Áno, áno. Oni normálne, že celé to bolo v angličtine, takže tam si cítil, že sú trošku taký. Uh, No neuletia si tam, jak v Slovenčine, to bola jedna vec, ale tie vtipy, tie joky boli dobré. Že Boli tam pekné punchliny, strašne veľa bolo takých tých sexuálnych dvojzmyslov, mm -hmm. uh, hlavne u Maka, a on to, on to povedal, že OK, this is last, last sexual one, alebo nieč, niečo v tom smysle tam akože dal. dobre, uh, dobre, v pohode. Niektoré by sa dokonca dali použiť aj, že, že, v Slovenčine, lebo bol taký ten punchline, ktorému by si rozumel a vedel by si ho použiť aj u nás, ale nepoviem ti príklad. Takže, takže tak, teším sa na to, ja som akože bol, ja som, ja som mal pauzu od tých debilných, lebo uh, už viem, že sme to točili veľa a potom teraz som, v na, ja som si pozeral, že kedy som bol naposledy a tam sa vymenili tuším dve scény medzi tým jak sme vlastne došli teraz hey. do toho, uh -huh. tak hovorím si, že kurník, že budem taký hrdzavý asi po roku a pol až dvoch som išiel mm. robiť, nahrávať FTP a akože dobre, bavilo ma to, začal som si teraz zapisovať nové nejaké, lebo Hey. Som predtým dovtedy... No ako tak merozýšiel. teraz si dám ja prestávku zase. Okej, tak to ma mrzí. No. Okay, okay. A nejaké, nejaké výstupko si mal od uh, uh, minulého nahrávania? Od minulého nahrávania, vieš čo, ani neviem, či som mal vôbec vystúpenie. Ty si bol niekde? No. Ne, ty si bol na tomto. Uh, nebol si na svojom vystúpení, bol si pozrieť Chalanov konečne spolu. Uh, áno, Dobre, uh, Dva, dva dobré, lokálne sexymboly. Hej, vlastne, lebo ja som mal naposledy hustopeče a potom som no. mal už iba, akože oný ťažký týždeň, nejaké ah, nahrávanie, no. chujovinky a toto, no a konečne spolu sme boli a boli sme pozrieť na to o piatej, uh -huh. čo Vš... bolo, lebo mali dve a to, obi dve sa natáčali. Ty si nebol ani, vlastne nie, ty si moderoval. Ja som nestihol, ja by som chcel, ja som chcel ak tak, že na tú, na tú piatu by som vedel ísť, ale ja som tam moderoval op Open Mic, ktorý bol že o siedmej, to znamená, že som nestihal ani jedno, ani druhé. No jasné a veš čo, veľmi peknú scénu, mm -hmm. uh, mne sa to páči. To vždy chceš začať s týmto presne, pochvalou. Presne, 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 ak som to ešte povedal, tak v hlave, že no, toto není dobrý znak, ale <laughs> ešte pekná scéna, teplo tam bolo. To... <laughs> Príjemní ľudia ako vyzerali že, sedieť. Zaparkovať mal kde, akože mm -hmm. bolo to také no. Ale nie, dobre to bolo, no však ja väčšinu tých vecí som už poznal, tie dialógy, medzi sebou, čo mali, tak boli, že nejaké nové. Mm -hmm. Bolo vidno, že oni tam mali také tie také scénky medzi sebou, ktoré strašne záležali od toho, ako to zahrajú, ako to mm -hmm. padne, vieš. Mm -hmm. Ale hlavne, my sme tam sedeli, však, my sme boli hneď v treťom rade mm -hmm. a ja som sa tak akože tešil, že dobre, že aké to bude a oni začali dali ten úvod a už padli nejaké prvé vtipy a to je normálne, že halus, že prvé to bolo také pekné pozorovanie tak, jak som ti písal, že zrazu tam sedíš pozoruješ to a vôbec ti to nepríde, to, čo by mi prišlo na stage, fú, ťažké publikum alebo niečo, No ja som tam sedel s tými ostatnými ľuďmi hej, a takto sme sa na to pozerali s Lubkou a sme sa tak akože škerili a vieš a toto a potom normálne, že po 3-4 minútach už keď vlastne ten úvod nejak skončil a Tomáš začal stand-up, tak si hovorím, že fú, že musí mu ísť určite v hlave, že wow, že to je ťažké publikum alebo mm -hmm. niečo. Okay. Ale, ale tebe ako divákovi to tak nepríde, lebo okay. lebo a pritom ja som tie materiály ich videl a viem, ako na ne ľudia reagujú. Veš, že, uh -huh. že ja som to vedel s tým porovnať, ale napriek tomu ja som nemal zlý pocit, akože, že by mi bolo trápne za ľudí, alebo za nich, že by mi bolo trápne. Že Jasne. hovorí for a nefunguje alebo niečo. Veš, že ja som počul, ako sa chychotali tie ľudia medzi sebou a tak a hovorí sa až ako publikum o bla a bla. Počul som, že potom o tej 8, keď uh -huh. mali, že to, bolo, že to bolo lepšie o dosť. Uh -huh. A, a zatiaľ mi, čo mi Tomáš hovoril, že asi najviac im to vyšlo v žiline, keď boli. Lebo oni boli najpretošie, že prešol Bánska Bystrica a to si chválil, že, že dobre to vyšlo, že ten prešiel vlastne prvýkrát, tak akože uh -huh. vedeli, že čo a majú vychytať aké muchy. Takže uh, prešol Bánska a potom mali tie ko, mali košice že, uh -huh. a že žilina bola super, a ešte by mali z dočiek Praha, Brno, nejaké pár dubice a neviem čo, viem, že 11 miest mali ano, ano. Uh, v dokopy. Uh, a dobre, akože mne, mne sa niekomu sa to nemusí páčiť ale mne, mne sa trošku páči to že vidno, že Tomáš je tá taká stará škola toho zabávačstva, že uh, že oni to urobili takéto akože komické duo a že Tomáš uh -huh. to robí so Samom v tých, uh, uh -huh. uh, tých sirenách a že je, je to niečo, čo tu bývalo zvykom už od pradávnych čias, ako aj v Československu, že vždycky bola nejaká tá komická dvojca a toto je také, že mne sa to páčilo, že je to také, neviem ako to nazvať, tribute Pop Smokeovi, že že sa mi to páči, že robia stand-up, ale oni to takto už urobili na ten taký československý spôsob čo neviem teda, že či je naozaj československý, ale keďže to tak akože poznáme. mm -hmm. a, a, hej, akože ja som sa zabavil. Ale hovorím, ja som to väčšinou poznal, tie, tie materiály, vieš. A neviem teda, že ako by to malo ísť, či až na jeseň, alebo kedy by to malo ísť von. Mm -hmm. A toto a, vôbec neviem, že jak to majú dohodnuté. Mne sa zdá, že Tomáš mi hovoril, že, že niekedy, že až, až, na jeseň by to malo ísť von. Tak okay. potom sa to okay. asi na jojke, alebo čo odvysiela a, a, a potom neviem, to bude asi na tom ich veľmi populárnom streame. Joj play. <laughs> či ak sa to volá. Či ak, ten populárny stream Joj play, či ak sa to volá. To je áno, správne. Uh, dobre, no však potom, keď uh, im to vyjde von, tak môžeme si chalanom zavolať a... alebo no. to už si nebudú pamätať ani hovno. To podľa mňa... <laughs> <veku>? Ich treba... <laughs> áno, aj. Uh, ich zavolať možno teraz. Alebo čo. No dobre, no mrzelo ma to, že, že sa nedalo prísť, ale mm -hmm. tak aspoň teba som vyspovedal. Aj sama som sa, alebo sama tam bol tiež, tuším, ne? Nebol aj sám ich pozrieť. Na tom druhom sa mi zdá, alebo tak. Vieš čo, neviem, ja som tam vlastne, my sme tam stretli len len akože produkciu, no, no Katku, Jakuba uh -huh. uh, a Olivera som tam videl a Jano, tam bol uh -huh. a Tomáš so Zmyšom ináč a neviem akože o nikom ďalšom, že kto by tam okay. Aj ste, tam, ste ich boli pozrieť akože po? Potom áno, eš, e, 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 ešte, sme tam išli len dozadu, tak sme chvíľko uh -huh. pokecali a, a Tomáš bol presne, že <laughs> že, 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 že... to je jeho odfukovanie no. neexistujúcej <laughs> opiny hej také vieš tieto obočie tak uh -huh. Až, uh -huh. no bolo to aj myšľo že hm, dúfame že bude lepšie a presne som im toto povedal že hej ale že Jakub divá keď som bol v tom dáve tak mi to tak neprišlo že viem čo myslíte ano, ale áno áno ale toto, no. tam, je, tam je presne ten tlak toho, že kurva, však sa to nahráva, tak dajte nám reakciu nejakú takú, hey. že akože veľko lepšiu, hej, rozumiem, rozumiem. No. Ale, ale nebolo no. to na nich i nejak poznať, že by, že by si videl, že aha, teraz za, zrýchlil alebo začal nadávať, alebo že niečo, vieš, že, uh, že iš, išli pekne, tak ako to mali. Tak, ok, tak išli. Tak veľmi teda. no. Peďka, a ty no. ako vystúpenie? Ty si mal čo, ty si mal jam včera? To... Či prečero? Prečerom bol jam, v pondelok bol ten open mic, no a ako? ako to som to som moderoval. čo, fajn. Akože rozbeh som mal taký pomalší, by som povedal, že že to bolo také, ako akože tí ľudia som videl, že sa usmievajú, počúvajú. ale <laughs> hovorím, že hovorím, že budete mať dnes taký obraz do toho, ako funguje vlastne dramaturgia vystúpenia, lebo že nezačnem úplne novou vecou, tak som povedal, že ja začnem niečím overeným, aby som si vás získal. Potom dám nové, nové vtipy a keby nefungovali, tak to zakončím niečím novším, na čom ale pracujem, že už som akože to párkrát vyskúšal, že súhlasíte? Eee, dobre, tak ideme <laughs> na to. Tak som to otvoril kamo pískami, FTV a že písky, priečne prúhované svalstvo, neviem čo a taká akože veľmi slabá reakcia ja hovorím, mm. že výborne, takže toto bol ten overený materiál, odteraz to bude iba horšie. A... <laughs> Klasika takáto veď open hey, hey. Takže tak, ale potom vieš čo dobré, oprašil som, čo sme sa bavili v poslednej archívnej poradni, ktorú si ty počúval, Ktorá bola pretože v dnes máme, 2023. Áno, dnes, máme, dnes máme archívnu poradňu, tak že vraj som tam spomínal, že chcem niekedy oprašiť tie dokumenty, tak som si presne tak povedal, lebo robím teraz na tých uh, pesničkách uh, rytmusových a tam som, vymyslel som, mám tam zatvárak. To strašne ten... dobre znie. Robil som na tých rytmusových pesničkách. Robil U, som na tých, tých rytmusových mu texty? To, nie, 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 trošku som to chcel, akože... Uh, niekto je inteligentný. Počkaj, <zorazí> vysv vysvetli, mi, vysvetli mi, hej, lebo už vieme, čo to znamená sedieť na sveta. <zorazí> čo, chceš vedieť? Vysvetlím ti všetko. Prišla si z dediny. Čo je vlastne za tým, že... To je... akože odišla do mesta z menšej dediny. <laughs> tak to nejako... To predstavujem. ja. A ja. Ja by som, ja by som chcel veš čo vysvetliť. Cigan, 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 To by som chcel ja vedieť, že, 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 že čo je za tým? Že, že či, či, je to akože obraz tých médií, ktoré popisujú tú romskú menšinu, alebo že čo tým chcel hey, hey. Uh, básnik, špinavý <laughs> básnik povedať. Rázny, rázny. Rázny, básnik. rázny, pardon, rázny. Špinavé meno, tak áno, áno to sú tri špinavé Počkaj, Ježi, prepač, uh... Čo si sa buchol? Ne, ja som si taký ten bod na lakti, čo máš, a, tak rovno do, kabli, do kablu som si... O, oh, normálne ma pali ruka. To, to je náš o, bod okay. Prepač, no, čo a, si chcel? Že... Ma, jak, jak, sme išli z tých debilných typov, tak čo si sme sa bavili a Majo hovorí, že vo, točím, vo východňarčine je, e, bože, riňavý? Alebo rihavý? Riňavý je špinavý, nie? Riňavý? Môže byť. Nehovoríte to niečo? Ho, hovorí, tak, hovorí. Tak sú ale... tri riňavé mena. To tri ríňavé ríňavé <laughs> tri, tri mená na východze no tak tak robíš na tých uh, ne, rob, robil som na tých pesničkách hovorím že vyskúšam si tie pesničky na tomto na, na open micu ale je to, je to ešte stále strašne krátke -hmm. tak uh, nejaké dva dni predtým alebo čo, som zaspával a hovorím, že kurník, že však chcel som oprašiť tých, toho dámera a tú stravu a tak ďalej, takže mm. skúsim to vyťahnuť, skúsim tam dopísať nejaké veci, že jak to pôjde, lebo, lebo viem, že, viem, že párkrát som to skúšal a ono to fungovalo tak, ono, ono, je to zase tvrdá téma, lebo ten typek zabíja žere ľudí, ale vieš z toho urobiť akože niečo, tak mm. hovorím, že dobre, tak som si k tomu sadol a neviem, celé to moje vystúpenie malo tuším nejakých 12 minút, tak hovorím, dobré, tak keď sa to rozdelí, že proste 4 minúty pesničiek, 4 minúty strava, máš zrazu nejaký tento blablabla, bla, bla, no, tak som to vyskúšal, akože 50-50, no, niečo fungovalo, niečo nefungovalo, ale tí ľudia akože fajn. A potom som si akože napravil aj chuť medzi vstupmi a open micisti, no tak bolo 6 open micistov a 6 našich. Takže som to tak akože poprehádzoval, dobre, pohodička, akože... Pekný večer. Áno, pekný večer. Nebol, ani, jeden, ani jeden nebol komik taký, že by mal že non-stop ticho, že, že by proste horel, uh -huh. horel. A bola jedna, nechcem povedať pani, aby som neurazil, ale bola jedna dáma, nová, prvýkrát skúšala, ktorá bola na, v tomto workshope s Martinom a kámo ta zakilovala. Normálne, že prvýkrát na vystúpení úplne bola nervózna, lebo že však nevie, že čo a ako. A dobre mala, akože veľ, hey. veľmi pekne, technicky, jednoducho urobené, ale, ale vtipné jokey mala, tak mm. akože tá sa tešila z toho. A prvýkrát bola? Prvý, bola úplne prvýkrát, hey. no. A ona, že ježiš, ja som sa tak bála a ja hovorím, že keby si videla moje prvé vystúpenie, tak to, to, by si sa bala. <laughs> a, takže toto, Simonka prišla, tá si dala akože set, ten, ten tiež, sme hovorili, že akože je tam veľa vaty však samozrejme, keď skúšaš po dlhom čase ale má tam Ježiš takú novú časť, kámo ne, nejdem prezrádzať, nechcem je to akože, toto vyfuknúť, ale to, to som sa tak ujebával uh, na akože blokovanie komentárov na Instagrame mm -hmm. je téma Strašne dobre, strašne hey. dobre, mhm. Super. jakože mega vulgárne, ale strašne dobre, také, také, také dobre vulgárne, že, že to musí byť, že ukaz, ukazuješ na tú vulgaritu, hey, hey, hey. vulgarnosť, <laughs> čiže, čiže toto, open mic, ako, akože fajn, na ďalší deň sme mali ten jam, mm -hmm. To bolo trošku ťažšie ako Open mic, ale... To si písal, že bolo tiež nejak 50-50, nie? Či? čo, 50-50 boli, boli momenty, kedy akože to zafungovalo, potom prišli momenty, kedy sme sa za, zaciklili v tých jednotlivých disciplínach. No ja, ja neznaš, nie, že neznašam, nie ja neviem pracovať a ešte som sa nenaučil uh, rozmýšľať správne v tých disciplínach, ktoré majú budovať dej a posúvať ho niekam ďalej Aha. a dostať Aha. sa ku nejakej pointe. Keď je to proste disciplína... Uh, tlačová tlačovka, kde ty v podstate hádaš, že kto mm -hmm. si, čo si a dávaš vtipné otázky, to je v pohode, lebo tam sa nepotrebuješ dostať, tam, to, to, to je v podstate quiz. Uh, vety, ktoré nemajú zaznieť, tak sú zase. To, to sú one-linery, ktoré ti akože napadnú, čím šokujúcejšie, tým lepšie. Mm -hmm. No lenže uh, uh, dopredu alebo teda freeze, čo stopuješ čas a posúvaš sa v ňom hore-dolu, aby si sa dostal ku niečomu, tak akože katastrofám s Martinom sme mali, že jak sa to volá, zmena čo povieš niečo, zmena musíš áno, áno. zopakovať vetu, ale iným štýlom iným štýlom, niečo a zase, zase to, to, je, to je príbeh, ktorý sa buduje niekam, akože sa snažíš dostať, ty kokos kámo, tam sme sa tak zajebali normálne, <laughs> že, že, že ja som bol kočnerová svokrá Martin bol Kočner Aha. a na konci to skončilo, že ja som bol Kočner a Martin bol nejaký bachar. Netuším, jak sme sa tam dostali. My sme, my sme, si normálne, že, že my sme si sami hádzali polena pod kolena a pod nohy a, a ja sa a v jednom momente som normálne pozrel na Šimona, že prečo nás toľko trápiš? Prečo nás trápiš? Veď, a, Šimon, a do toho svojho mikrofónu, že ja to neviem ukončiť. Že ja... Lebo klasický Šimon čaká na nejaký proste veľký smiech, ktorý bohužiaľ neprichádzal, akože keď si, keď si trikrát zmeníš postavu, tak je to, je to náročné. No, Čiže tak, ale náročné. vieš čo, dobre, akože prvá polovica bola podľa mňa ťažšia, ale tí ľudia sa bavili, boli tam momenty, kedy akože sa zasmiali, potom tam bolo niečo, čo ne, ne, nevedlo nikam, ale mm -hmm. druhá polovica by som povedal, že akože lepšie. No, ak tam niekto bol, tak povedzte, že čo si myslíte úprimne, lebo tak ako ty hovoríš, keď niekto sedí v obecenstve a keď niekto stojí na podiu, tak je to úplne iná emocia. Ale no. uh, pozri sa, ja to hodnotím pozitívne kvôli tomu, že tentokrát, keď som sa vrátil domov z Džemu, som sa nechcel zabiť. To znamená, že pre mňa, pre mňa je to ukazovateľ toho, že to nebolo asi až také strašné. A kedy si sa chcel zabiť po Džeme? no boli momenty, kedy si hovorím, že, ty, kokot, že fú. Nemáš ty niekedy také momenty, že, že, že dobré vystúpenie a iba jeden nejaký trápny moment a ťa tak strasie, keď proste spomenieš na nejakú starú príhodu zo školy alebo tak? Akože áno, ale zabiť no. som sa ešte nechala. Tak zabi, no. tak zase to som akože prehrotil iba. Musím tebe vysvetľovať tieto techniky. Hyperbola, ale ja, Hyper, ale ano, ja potrebujem, aby to bolo uveriteľné. Jasne, ja je, ty, ja ja áno, prepač, prepač. Uh, no, Takže, takže jam. A, a, včera som bol, prosím, pekne v Leopoldove. Uh, to si bol v tej ony. Uh, som veznici. bol v tej väznici. Opäť Ale iba ako beseda, to si nemal, nemal stand-up. No to som sa dozvedel až potom, že teda oni očakávajú stand-up. Deň predtým mi teta volala, že teda, ale, ale stand-up samozrejme bude, nie? hovorím však, mali sme sa iba rozprávať. Nie? Mm. Že, tak ale samozrejme, keby ste akože vedeli aj predviesť, tak dobre, tak som si tam pripravil niečo z toho, čo v Košiciach bolo. Také tie všeobecné témy, nič, niečo. Uh, <súdajú> nie, niečo také, čo nemajú akože odkiaľ vedieť. <súdajú> že čo sa deje na slobode, tak to som si nechal pre seba. <súdajú> Viete, keď sa ale... si je pov dieťačom omreže. <síklad> A nápodobne... Jak <síklad> ten detský cymbal. Hm? Prišiel dozorca, to nemyslíš vážne? <síklad> Prišiel k nemecký SS vojak, áno. Ah, no. a, a, a dobre, veš čo, strašne akože milé to bolo aj tá debata, aj tá pani, s ktorou som to riešil akože no, fajn. kamo, dostal som brutálny darček, normálne oni, čo tam majú tie dielne a všetky tieto veci, tak mi vyrobili, prosím pekne, uh, taký dreveno-kovový ten mikrofón, čo sme mali ako, ah. ako atrapu na debilných vtipoch taký ten starý mikrofón, tak normálne z dreva oh. asi 30 cm, normálne že brutál vyzerajúci, no, ako že, do, že dobre urobený tak hovorím, že dobre, fajn uh, stand-up vyšiel, páčilo sa im všetci akože spokojne, dobre ale uh, zase akože zážitok, uh, som stál pred tou väznicou som došiel, to je Leopoldo však to je turecká nejaká bývalá ah, pevnosť pevnos, 1669 som videl na bráne a latinsky napísané, odtiaľ to sa nikdy nedostaneš, asi, neviem, čo, neviem po latinsky. A, a stojím preto to bránou, čakám, kedy príde ten človek pre mňa. <coughs> Postavil sa ku mne nejaký paniba, že môžem, dobrý, ja môžem, dobrý, dobrý, čo, idete na návštevu? Ja, áno, idem, že na návštevu idem v podstate. <laughs> ja idem na výkon trestu. <laughs> ja tak pozrieme, ja, ja, čo, a čo mám povedať, tak hovorím, že mh, to ma mrzí. <laughs> A, a ty sa spýtať, že, a čo ste sa tak rozhodli? No, no počkaj, ja hovorím, že, hovorím, že to ma mrzí a ty pek iba mávol rukou a hovorí, že nevadí, nejdem prvýkrát. <laughs> <laughs> ja hovorím, tak potom je všetko v poriadku, ospravedlňujem sa, vieš, to je jak, jak pre nás, kámo, keď, keď, proste musíme si ísť, že nechceš ísť na firmu, takže, ah, dobre, tak dám nejako tých, týchto a týpek, že ah, tak dám tých 6 mesiacov nejako. Povedal, no. že na 6 mesiacov ide, no tak uh, akože sranda, no, dobre dobre, dobre, zlaté, no a, a čo, a zajtra, zajtra máme Rožňavu mm -hmm. a potom uh, v kanianke idem s Myškom nejaký dvojak si dať takže tak, Kanianka. Toto. no dobre výborne. No. Takže, takže toto išlo tak tak so, hej. a ja to som sa chcel ešte spýtať, že um, uh, Lenka ako na, na Džeme Uh, Lenka, vieš čo, super. Mm, super, super. Že my sme jej hovorili, ona tiež bola však nervózna klasicky. Ale, ale tam ono to podľa mňa pekne vyrovnávajú tí uh, hostia herci, uh -huh. že oni aj keď možno nemajú takéto pančlenové rýchle rozmýšľanie, tak zase im vôbec nevadí uh, herecky, v prvom rade dá tam to herectvo, uh -huh. že zahrať nejakú postavičku, už to je dobré, keď tam uh -huh. stoja traja herci, ktorí akože sa... Máš byť nejaká postava a všetky tri z nej úplne rovnako, lebo si to ty. Hey. Keď Andrej Danko znie ako citrón, vtedy vieš, že to nevieš zahrať dobre. Uh... Čiže toto je jedna vec. A, a ďalšia vec, že ona sa nebojí tých uh, nesmiechov, že, mm. že, že, že ju počúvajú. Vieš? Ona, ona, veľakrát tí herci posunú ten dej, sú tí, ktorí a, posunú ten a, dej. A, to znamená, že keď sa v disciplíne ocitne Citron s hatalom, tak uh, vtedy vie, že to pôjde akurát tak do ryti. <laughs> Nič sa neposúva, lebo naháňa tie hey, smiechy, hey. ktoré nechádzajú. Podľa mňa, podľa mňa to zvládla akože super. super že, no. že, že dobre aj mala, aj mala momenty, kedy akože ona dala punchline, rozosmiala tých ľudí veľakrát posunula ten dej vpred, keď teda bola nejaká táto disciplína. Toto je ďalšia vec, že tí herci sa neboja ísť zo absurdných vecí, Veď, že my mm -hmm. ideme presne do takých, akože povieš niečo vtipné, ale v rámci tej scénky Vieš, Lenka tam začala, že však že sadneme si a Ivan hovorí, že, že ale nemáme kam. Ja aj počkajte. A začala akože nafúkovacie kreslo. Z ničoho nič zobrala. Vieš, nafúkovacie kreslo a že toto som vám nafúkla stoličku. O, vy tu máte nafukovacie... Vieš, že úplnú kokotinu, čo hey, hey. tebe by nikdy nenapadlo a, a, a vieš to potom akože skladať Super. na tom, bolo to vtipné. Že, že dobre, dobre. Podľa mňa akože... O, fajn, že nebola nejaká taká... Mm zahriaknutá alebo mlkvá, že chytala sa tých rolí svojich lebo chcel som hovorím, však som ti písal že ja som chcel aj prísť pozrieť ale už som proste bol aj unavený a už mi to ani nevychádzalo vieš, že za celý deň a hovorím, však nevadí, však povieš mi no dobre nevadí, však povieš mi, hej, to je vždy Kubo, nedeme do kina, ja som unavený potom mi povieš, o čom to bolo, ne? ja som, vieš, koľko koncertov som takto absolvoval Rozumiem, rozumiem. <laughs> Dáme mailiky? Dajme, dajme zo pár mailikov a, pôjdeme. Tak nechceš dať nič do popisky, dám prestrih. Daj, daj. No. Takže Dominika. Dominika nám píše. To Dominika sme, píše. To sme nečítali, hej. Dobre. To sme nečítali. Dominika Záčiňa? píše o, oh, awards, show, awards shows and stand-up comedians. No to bude, to to bude, bude niečo s Jokojom, Jokoj. podľa mňa. Presne. Čauky obaja, všetko dobré v novom roku prajem. <laughs> Aj my tebe. Napodobne. Nadhádzujem tému komici a moderovanie ocenení vo svetle nedávnych, no už dávnejších, <laughs> Golden Globes a Jokoj fiaskom. Za mňa to bolo fakt zlé, ale zabávala som sa na každom zábere do publika. Kameramani uh, boli on top of their game. Mm -hmm. uh, z vašich podcastov mi je jasné, že nie je to vždy ľahké, ale Joe, áno, Joe, mal za sebou niekoľko ďalších ľudí, čo mu to písali a nikto z nich sa ani na sekundu nezastavil, že ok, toto asi nebude fungovať. Hmm. Videla som veľa ľudí oháňať sa You just can't take a joke. Uh, problém by nebol, že ľudia nevedia prijať vtip. Problém je, že si po najlacnejších vtipoch, ktoré skoro mm. nikoho nepobavili a boli mm -hmm. otrpané. Mám mm -hmm. z toho taký pocit, že nepoznal svoju cieľovku. Čo som si raz všimla aj u vašich kolegov, že nevedia niekedy odhadnúť po útoku, v teplárni bolo pár eventov a na jedno z nich vystupovali aj silné reči. Docentovi len pár vtipov vyšlo. majopsár bol asi high. <laughs> A bolo mu to jedno, či sa niekto pobaví. A jediný Mako zožal úspech v Dave. Vieš čo, niekedy to Aj. ani nie je, že neodhadneme, ale niekedy, že hm, tak sa stalo toto, tak ideme to povedať. Počkaj, toto je na nejaký konkrétny event, kde bol docent Majo je, a Mako? Asi, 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 ale že, že ak po tom útoku v teplárni asi sme mali normálne vystúpenie alebo čo, A mhm. tak docent si dal asi nejakých pár vtipov o teplárni, Majo Psár dal asi všetky o teplárni, alebo niečo, mhm. vieš tak uh, uh, áno, áno, akože... Áno, vieš čo, je to, no čím, čím uh, aktuálnejšia je takáto hey. uh, tragická téma, a udalosť, uh, tak tým lepší, šikovnejší ten uh -huh. joke musí byť. Však klasická, uh -huh. že čím horší vtip, tak tým vtipnejší ano, by mal byť. A niekedy to vyjde, niekedy nevyjde. No, uh, Priznám sa, že vôbec neviem, aké, aké vtipy na tepláreň vtedy dali chalani, ale, ale úplne rozumiem, že keď je to poby vtip, alebo mm. to nevidie, tak je to také, že kamo na čo. Hej, Lepo, mohol si počkať no. ešte deň. <laughs> alebo, alebo týždeň. Vtedy to, rada vtedy by to si... tak vychladne tá tepláreň. <laughs> Pada. Víš, <laughs> tam by uh, ti neprešlo tam. rada poď. by som vyzdvihla, že sa to dá robiť aj veľmi dobre. John Mulaney bol teraz na Governors Awards. Mm -hmm o ktorých som doteraz nevedela, ani ja, že existujú. Je to nejaká predohra, predohra k Oscarom. Mm -hmm. Je tu aj link. Každý jeden joke bol podľa mňa skvelý. Väčšinou mi prišlo, že he was coming from place of respect. Mm -hmm. Pardon, slovenský ekvivalent mi nenapadla. No však no. to prišlo z miesta rešpektu. Dá sa to aj tak preložiť, áno. Niekedy sa Niekedy sa dá veci predložiť tak ako... Niekedy sa stačí zamyslieť iba na tým a... <laughs> <Nie>, sorry, <laughs> aj Dominika. ale viem, čo chceš povedať. Ja by som ano. povedal, že to je z lásky. Že to hey, bolo ako hey. akože od srdiečka. Áno, áno, uh -hmm. uh, Že, z, že až ten vtip, ale tam cíti ten rešpekt. Áno. <laughs> Tak ma zaujímajú vaše pocity a názory. PS, Rosty dnes klamala, mám pocit, že vizuálne kinematograficky je lepší ako bol. Wow. Na Spotify má ťažký týždeň stále grafiku s Gorduličom. Pozdravom, áno, viem o tom, ale nezáleží mi na tom. Ďakujem. Pekne. <súr> nezáleží mi na sebe natoľko, aby som to riešil. <súr> <súr> a čo si spravil, keďže je to kinematograficky lepšie? Akurát som išiel povedať, že netuším, čo som spravil, ale evidentne tým ľuďom chýba, teda stačí málo. Takže... Bo, ne, neviem, možno bo, bo, si bol ja. len po tra tratamente nejakom. A, a to vyzeralo, že proste... Môže byť. Nie, však uh, my sme sa rozprávali, keď uh, sme nahrávali podcast aktuálne, vtedy, keď som to riešil, tak som ti hovoril, že, že technicky ma tento roasting najviac rozjebal, lebo som uh, asi dva dny riešil zvuk som mal hey. zle nahratý, snažil som sa to zachrániť, ako, jak sa dalo a aj tak proste som nebol spokojný s tým výsledkom. Uh, keď som si to prehrával v premiéri, tak mi, uh, tak som mal pocit, že mi sekajú zábery, že, že, tam mám ten screen tearing, sa tomu hovorí, že ti tak to, ako, že toto uh -huh. nervy som mal na to a toto, je asi, uh, toto bol asi posledný roasted, ktorý som točil, že sám doma už som si normálne povedal, že veš čo radšej zaplatím niekomu za to štúdio nech mi to pekne natočí, pekne nahrája, ja si to tam odrapocem a nech mi dá rau, na, nahrávku fajly a z toho si to budem strihať lebo kámo, akože ten zvuk je najhorší, ešte kamera dobré svetlo nejako nastavíš, nech však vidiať vidia, ťa vidia mm -hmm. ale ten zvuk ma ide normálne, že jebnuť to, je, okay. to je katastrofa, katastrofa No. E, no, jak dobra. pekne otočiť mail na seba e, o čom sme sa bavili, John Mulaney John Mulaney uh, hej, ty, som uh, to, pozrieme si to, ale on je však my sme ho preberali, či nie? áno, áno, mali sme ten špeciál speciál posledný um, Lebo, hej, on je dobrý ja ho mám, ja ho mám veľmi rád tento, uh, ten thumbnail, ktorý sa nám ukázal tak aj som ho videl, neviem, že či to nemám náhodou vo videách, že pozrieť neskôr Mm -hmm. Vôbec neviem, že čo sú to za avarčov, ale, ale videl som toto, že, že niečo takto moderoval alebo dovzdával, tak som, chcel som si to pozrieť, tak dobre, že si to poslala. Mm -hmm. A áno, no, bavili sme sa o tom minule, že proste Ricky Gervais mm -hmm. nastavil tú laťku tak, že teraz mám pocit, že všetci to chcú opakovať a nie každému to sedí. Ja by som napríklad tiež nešiel uh... moderovať OTA nie, že moderovať otá, akože dobre, viem si predstaviť, že by uh, aj, aj, ja, alebo aj ty, keby ti dajú ponuku, že, že, vieš byť sám sebou a, a poňať to akože po svojom, tak moderovať otá ideš, ale teraz nebudem sa tváriť, že som Ricky Gervais a na všetkých budem odebávať, tak radšej, radšej pôjdem takým tým svojim štýlom, že cez seba. No, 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 vlastne. ce, cez ce seba, akože budem jej, si robiť jej. tú srandu. A on je to... Uh, pozrite si hoci aký uh, takýto event, kde dvojca moderátorov, teraz mi naj, Najčerstvejšie mi napadá Evelina Saifa, čo moderovali tú sovu poslednú, mm -hmm. ten social awards. A tiež tam mali proste, ono je to ťažké. Mm -hmm. ono je, to, je, je ťažké napísať dobrý joke, ktorý uh, tých ľudí aj rozosmeje a zároveň neurazí mm -hmm. a, a zároveň je korektný a zároveň uh, je, je nejakým spôsobom štiplavý a neviem, je to, je to náročné ako svina, vieš? že to tam musí byť naozaj sa postaviť Adami. Adami, by, Adami, mu by som to zožral. Normálne, že keby sa postaví Adami Nej. na otá a ide proste zroustovať celú hentú uh, komunitu televíznych osobností, tak akože dobre, to, to by mu sedelo. Ale... Ne, ne, mne, sa ešte ľúbil uh, Chris Rock, keď uh, moderoval Oscarov, Mm -hmm. Ale nie, týchto tých to som, lebo dostal na piču. Nedostal, hey, akorát som ešte povedal, nedostal tam? Uh, ale to som, to som, to som, to som napríklad, uh, neviem, či som to videl, alebo si to nepamätám, uh, toho Krysa Roka, toho posledného, kde, kde dostal, nejaký mm -hmm. monolog alebo tak. Ale čo, tuším, že prvý, neviem, či to bol jeho druhý alebo tretíkrát, čo moderoval Oscarov, ale ten prvýkrát, keď moderoval, mm -hmm. a to bolo to, čo sa vtedy riešilo, že že málo afroameričanov bolo dominovaných na okay. toto a išiel akože super, to bolo, že uh -huh. a to nešiel, že by roastoval, ale on išiel tvrdo vieš, že uh -huh. tam to porovnával že tak pozrite sa, no tak teraz tu nie je toľko černochov, ale som tu ja alebo niečo uh -huh. také bla a dal tam nejaký príklad, že 50 rokov dozadu vysel černoch na strome, alebo niečo <laughs> také tam dal, vieš, a že okej okay, tak ideš tvrdo a, alebo aj na tú onu na, aj, vlastne, aj tam dával na ženu Willa Smitha, na J.D. Uh -huh kde akože povedala, že bojkotuje, že tam nejde. Že mm -hmm. ho veľa z tých celebrit bojkotovalo. A že Jade Pinkett bojkotuje, že nejde na Oscary. To je ako keby ja som bojkotoval rianine nohavičky. Nebol som pozvaný. <laughs> Vieš, ale tak, čo také... <laughs> áno, áno, toto, nie, niečo sa mi marí, tento joke hey, s tými, hey. týmito, hej. týmito, si pamätám, hej. No, tam no, no. Je, je, je to ťažké, je, je to ťažké, ten, ten joke, ako sme hovorili minule, mm, ja som to musel vypnúť, lebo mi bolo ťažké to pozerať, ľúto mi ho bolo, mm. takže možno tie ďalšie joke, čo tam mal, tak boli fakt prvoplánové a jednoduché, ale mm, vieš, no, ťažko, ťa, ťa, ťažko zabaviť takýchto snobských ľudí, nič v zlom, ale to je high society, to sú proste veš, ilumináti, hej. Uh, vieš, ak ja Illuminati? Ja, ja som raz bol na, na tom odovzdávaní e, Sova, čo bolo, čo som bol prvýkrát nominovaný, tak hovorím, že však zo, dobre zo slušnosti, ako že tam prídem. Ja sa tam necítim dobre. Ja, to, to proste ne, to sú, není... A to teraz vôbec nehovorím zlom, že, že sa nejako povyšujem. Ja, ja som radšej doma v kľude, zatvorený, Aha. v obyčajnej krčme, keď mm. sa ide von. Alebo ja, ja nepotrebujem teraz obrovskú laserovú párty a mm. aby ťa všetci fotili a byť pri stenách a neviem čo. Keď to niekomu vyhovuje úplne v pohode, ale necíti sa tam dobre. No a ja mám pocit, že všetci komici sú takí, akože sa snažia potom akoby možno im priblížiť, pretvarovať alebo až prehnane ich uh, roustovať. Neviem, neviem, je to také. Zvláštne. A teraz strich o 5 rokov a budeme dvaja, dvojca moderátorov mid rostovať. Junior a Marcel, mladší. Ano, ano. Junior, Junior, junior a Marcel Junior. No, dobre, ďakujeme ti domča za tvoj e-mail a až ja myslím, že sme to aj v tých minulých uh, e-mailoch, teda uh, dieloch ano. spomenuli toto. Že naše dojmy z toho. Ano. A mož, poďme ešte na ďalšiu Dominiku. Ešte jedna Dominika píše. <coughs> Predmet je uh, Cip, Cip, Cipovička. Cipovo, Ahojte. cipovočka. Cipovočka? Hej. Ale v pesničke je cipovička, nie? Ja neviem, čo to je. To je rytmusová nejaká cipovička, pesnička? Cipovička, mak, mak, makovička, to je pesnička. Cipovička, cipová, makovička, maková. Makovičku to bude podľa mňa poznám, na ne, ne. Tak ja poznám len to, jednu polku tej piesne. Aha, dobre. Ja som <laughs> chcel iba povedať, že Dominika na piču napísala predmet. Toto bola... <laughs> Uh, ahojte Jakubovia, keď ste minule spomínali, ako vám pri nudných činnostiach, ako umývanie, riadu, vysávanie či sprchovanie napadnú všelijaké myšlienky, mne takto pri učení sa na skúšku začala v hlave hrať pesnička Cip, Cip, Cipovička, Mak, Mak, Makovička. Pa, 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 uh, zátvorka, tak sa na skúšky tak sa na skúšky na práve učil asi aj Fico. Aha, tak sa na skúšky práve učil asi aj Fico, takže za budúcnosť tejto krajiny neručím. OK, e, konec zátvorky. Došlo mi, že netuším, čo je Cipovička. Hm, Cipovička. Ani ja neviem, čo je Cipovička. Na internete mi našlo detský folklórny súbor Cipovička, koláč s názvom Cipovička, topánky s názvom Cipovička, obraz maku, makovú zmrzlinu a mnoho fotiek malých detí <laughs> zátvorka asi boli pod vplyvom veľkého množstva makovej zmrzliny, ok cipovička mi veš čo príde uh, že to je tá maková hlava taký ten cíp, mm. Ma ne? v čom sú makové semienka, zrniečka cipovička, ja som si, ako keď si predstavím cipovičku a hneď potom ide makovička <laughs> tak by som povedal, že v tom sa nachádza mak. V cipovičke... Asi, sa, môže, môže to máť v cipovičke to, sa nachádza makovička. Ale zase, keď je makovička, tak makovička je tá, tá gulička, v ktorej je mak, ne? cipovička príde ako nejaká farárska v swingers party, alebo niečo. Niekto akože dobre znie. <laughs> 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 <Mini Stranti, laughs> to si dostal nejaký flashback z detstva, alebo by, čo som... povedia, ideme na cipovičku. Ideme <laughs> A čo tam bude ma, na na, na, na uh, intrakoch je chodbovička a <laughs> cipovička. A, a to a dostane za to Fidorečku a Zmakovičku. Fidorečka. <laughs> cip, cip, cipovička. Fik, cip, no pačkej, tak fik, môžem cip, sa dozváňať. No. Uh, takže čím viac príkladov, tým menej jasné, čo cipovička reálne je. Ale tak z toho, uh, že ide o pieseň a je to názov folklórneho súboru, budem žiť v tom, že je to tanec. Mm, hmm. Cipovička. To by som nepovedal, lebo ešte, ešte, aj, ten, ešte aj tie folklórne súbory sa nazývajú veľakrát, o, nie podľa tancov, ale podľa nie, trávniček. Nie je, e, trávniček tanec. je tanec. Trávniček je tanec? No, to, to, je, možno, keď, hej. to, je, to je keď si sfajčený a strašne pomaly ti ide čas a ty tak tancuješ. Tráv, <laughs> <ne? laughs> tráv, traf, trávinička. Folklórne súbory, keďže som si sama domyslela, čo to je tak to už považujem za fakt. Fantasticky, tak to treba riešiť. Tane, uh, to tak teda, ak by chcel citrón po prípade jeho ctiteľka Katka Zatvorka, dúfam, že som si dobre zapamätala jej meno, uh, ktorá učí tanec objasniť, čo je cipovička a ako sa tancuje, budem rada. Ale bola by som radšej, ak by to bol citrón, aby ste nemuseli <sík> robiť ďalší e-mailový špeciál. OK. Uh, minulý rok som maturovala z interpunkčných zamienok, takže ich mám čerso v hlave. Z toho je maturita? Ja akorát som sa chcel spýtať. Maturovala, neviem, či si srandu robí, alebo maturovala sa interpunkčný zamenok, takže im mám čerstvo v hlave a z toho dôvodu sa za svoje čítanie nevyhovarajte na moju negramotnosť. Tak cip, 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 <rý> Asi <rý> si, si <týši> zmaturovala <rý> na dvojku, čo? <rý> <rý> Hej, akože interpunkčné znamenka ti idú, už len tie písmenka treba hey. sa doučiť. Ďakujem a prajem vám v novom roku len to najlepšie pozdravom Dominika. Dominika, ďakujeme veľmi pekne. Uh, netuším, čo je to cipovička. Inter, interpunkčné Ale Interpunkčné znamienka, vieme čo je. Ale ja aspoň viem, že z toho je maturita, kámo. Uh, to, to určite nebola sranda, lebo, lebo viem, že to je niečo, čo by som nedal, takže to nemusí byť. Ha, ha, ha vieš. To bolo <laughs> niečo také, že šeliežiš, takú takúto bol vôz. No, <laughs> hej, presne. <laughs> dobre. No, dobre, ďakujeme Dominika. Asi poďme teda už na, na naše Archí, archívy. Či? Nechcem ešte Vladimíra dať? <laughs> to, to je to, čo by si Farar povedal. <laughs> Dobre, také nie tak nie. <laughs> tak, uh, Vladimír, prepač, budeme na budúce ťa čítať. Áno, na budúce ťa, ťa dáme. Hmm. Dobre, a máme tu strašne veľa mailov pribudlo a iba vidím uh, tie predmety. Plagát Louis C.K., plagát hey, Louis C.K., poslane hey, hey. Louis C.K. z čere do SR. Počúvajte, všetkým vám strašne ďakujem. Uh, ešte A, plánujem odpísať ale ty aj na... Ale to poriešil, nie? aj na Instagrame musím odpísať, ale s jedným chalaniskom už riešim, že teda on mi napísal úplne prvý, tak že je, že zlatý, ďakujem veľmi pekne a potom sa to začalo hrnúť, takže ste veľmi, veľmi zlatý, veľmi si to vážim, ale už to asi budem mať poriešené. Ves. Keby nie, tak sa ozvem niekomu z vás. Teši, teším sa, ako budeme odpovedať na tie e-maily niekedy v auguste, že Hej. ďakujeme za, to, za ten pohľad. Áno, áno, áno. A hlavne tí ľudia, sa? ktorí, ktorí dnes píšu, že spätne počúvam, začal som vás počúvať, takže vypočúvam všetky epizódy. <laughs> Jej. takže tak, dobre, jej. super, tak poďme poďme teda poďme na, na archívne, archívne veci ne. No Citro, no. čo si si pripravil? Uh, vieš čo našiel som našiel som zo pár veci, ktoré sú také, že našiel som veci, ktoré som si povedal, že á, že toto je dobrý nápad ale je to mega nedotiahnuté, mm -hmm. ešte technicky že vôbec, potom som našiel veci, že oh toto je trápne a potom som našiel veci, ktoré že toto nemôžem prečítať, toto sa ne, nemôže dostať na Svetlo sveta. Uh, takže vybral som tie trápne a tie možno použiteľné a nejaké mm. one-linery tu mám takže, takže tak, ty si ako sa s tým popasoval? tak ja idem po porade, to čo mám v tom zošite a okay. akurát som ti hovoril že, že som si musel predtým vypočuť tie naše posledné archívne, lebo hovorím, áno, ah, toto znie super a nemal som to mal som tam mm -hmm. pritom, akože niečo poznačené ale predtým čo som mal som nemal poznačené hovorím, mm -hmm. tak, tak idem po porade idem po porade a že už som si to čítal, jasne, toto, toto, toto a potom som si vypočul mm -hmm. pasáže z posledného podcastu a, a bolo to. Akože preberali sme to. A ešte, ešte, ešte halus, že presne keď som to čítal, tak som že ježiš, jasné, že, že mi napadla nejaká myšlienka a presne mm -hmm. takúto istú reakciu som mal v auguste v tom ono, veš, podcaste, že že úplne som zabudol, že som na to už tak reagoval, ale tie isté emócie to vo mne vyvolalo. Áno, áno, áno. Super. To je pekné, že byš takto zažívať na novú veci, ktoré si už zažil. A, no takže mám tu, vieš čo, tak akože povedať, že tematicky, lebo jak som aj naposledy, čo sme sa bavili, ten nový materiál, čo mám o tom, že akože náboženstvo, karma a také, tak sa to tak točí akože okolo smrti, mm -hmm. vieš, že toto. A teraz, ty si neni na depresívnych silných rečiach, že? Prečo ja som chcel, ja som si to zapísal, že by som tam open si prišiel. Áno, no to si vlastne spomínal, no, tak, tak už som tak akože roz, roz, rozpísal som trošku tú vec s tou, um, s tou, jak sa volala? D Dada? Či, čo nám aj písala, že, že ona je tá, ktorá robí na tej infolinke, teda na tej linke pomoci, <laughs> infolinka. <laughs> Chcem sa zabiť. No, tak sú takéto možnosti. <skrý> pre, ježiš, toto je strašne nevodné, ale pre obesenie zmačknite jednotku. Pre, sorry. chodte do píče. Všetci vieme, že to je hnusné a nerobí sa to. Nezabijete sa. Prestante. Ale, ale v tomto kontexte to je vtipné. Infolinka samovraždy. Dobre. dobre, dobre. No. <skrý> Uh, Klodne si to nechaj. Linka. <laughs> Linka pomoci. Linka pomoci. Pardon, prepač. A, a, a vieš, je najhoršie, že by sme jej aj poďakovali, ale nepamätáme si meno. <laughs> ne sa značí Dada? Dagmar, alebo Dada, Dada. Okay. To je. Tak pozdravujeme. Pozdravujeme ja. ťa um, a... Že tak som trošku to rozpísal, že tie, tie telefonáty, že bla bla bla, a potom som sa dostal ešte k ďalšiemu, že keď sú to depresívne, vieš, tak akože toto tematicky by sedelo, uh -huh. a potom že, že ako premýšľaš nad smrťou, že kedy premýšľaš a vlastne že čo sú tie tvoje reálne myšlienky a bla bla bla. No uh -huh. a mám tu akurát, však síce to sa... A možno sa to hodí, uvidíme. No daj, daj. Mám tu akože materiál, mám tu pekný nadpis, že o smrti. Uh -huh. Vieš, no a hneď prvá veta je, že... Dnes sa, dnes sa u nás slovo smrť spája často s ficom. A, po, a potom tam mám len takú, takú čiarku, akože poznámka Spopolniť, na čo čakáme. A to je celé. A potom tu mám, že dedov pohreb. A tu mám mm -hmm. len taký akož dedov pohreb, lomitko fotenie pri rakvi, lomitko, veľa ľudí prišlo, tri, tri bodky a to je, ak si dobre pamätám, asi som to mal niekde zapísané predtým, že dedo, keď zomral, tak sme boli takí, že, že čo, tak máme tam vôbec ísť, alebo tak. Alebo nie, nemali sme ho radi, lebo akože, sa spravali ako čurák. Aj, aj, môj tato, aj môj tato bol taký, čo bol jeho syn, že, že tak čo, obrobil v Taliansku, že mám vôbec prísť? a hovorím, ne, to na tebe, však pokiaľ ti stará nedá voľno, tak nechoď, vieš, alebo tak, zabavili. A že... A že že by, sme sa mohli, že by sme sa mohli odfotiť pri tej rakvi, tak jak sa kedysi za prohibície tí oni v policajte, čo odhalili nejaký sklad s alkoholom a mali tam tú, tú, tú bedňu a len tak si vyložili nohy <laughs> tak, my, my, sme, my sme sa reálne takto bavili s bráchom, aj s tatom pred pohrebom, že, hmm. že môžeš dať takúto fotku a že, že konečne by sme mali ako peknú rodinnú foto <laughs> <laughs> a moja mama, že prestante a No a, no a toto tu mám, hej, takže to asi, asi chápem, že kam, kam som išiel, alebo čo som si poznačil. Mm -hmm. uh, a ja tu je, že veľa ľudí prišlo bodky sa presvedčiť, uh, mm -hmm. že, či naozaj zomrel. Namiesto, uh, ja, namiesto kvetín do hrobu sa plulo. Okay. <rý> Ježiši, toto je tvrdé. Toto je normálne, že toto je veľmi osobné. Toto je... <rý> no, to, to, to mám, že, že babka tam často chodí kontrolovať, či náhodou nenájde prázdnu jamu s rebrikom. Uh -huh. Zavolali sme mu tam kapelu, kapelu, lomeno hudbu, Martina Jakubca. To je skúška. Keby v ňom bolo čo i len kúsok života, nevydržal by to a zakričal by, vypnite toho kokota. A potom to mám len šípku, že vyjde z hrobu. Akože okay, neviem, prečo, sa som si dal to, Ešte, som... ešte prepač, teraz napadol mi debilný vtip, že uh, ako sa volá hudobná skupina, ktorá hráva na pohreboch? Z kapela. Ó, tak tak. Takže Jakubca a potom tu mám, že mm -hmm. <laughs> že Petra Marcina. By sme za, že Petra Marcina. Zavolali by sme Marcina, lebo to je záruka, že sa niekto nebude smiať na pohábe, <laughs> <by. laughs> A potom tu mám <laughs> ešte. Dobre, máš, máš tam zaznamenané myšlienky, ako hey, hey, hey. A potom tu máš že Banášová Banášová, mm -hmm. to, by sa ľudia to by si ľudia mohli myslieť, že z hrobu vyšiel nejaký kostlivec. A... Body shaming, nech sa páči, je ho tam. Že vyšiel kostlivec že aha, Barášová. Ja som to kedysi ináč mal nejaký nejaký vtip na ňu, že... Ja že si pamä- áno, niečo si spomínam. Že som tak, ako, že, že som napodobnil to, že ona keď sa hýbe, tak, tak akože hrká. Áno, je to, že áno, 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 niečo. Niečo no. Neviem, či si to nemal náhodou v tých týchto, čo sme mali silné smrteľné reči alebo silné reči o smrti, ne, nejaká takáto vec tam bola. To, niečo s Adalou a kostrou, kostru, hey, si pamätám. Hej, mo si možno, že toto je ono, lebo ja sa, ja, mne sa zdá, že toto, čo ty tu čítam, som asi aj použil, uh -huh. a, lebo pamätám si také pohoršenie, keď som hovoril o tom plúti do hrobu. Uh -huh. a, uh, a potom to má, že keďže tam bolo veľa starých ľudí, tak mu tam uh, chceli zavolať aj Mázikovu. Lenže tam, lenže tam, bolo riziko, že lenže tam bolo riziko, že by ju odtiaľ už uh, prevádzkary nepustil. Že by ju odtiaľ už nepustil. Že, ale pani, ja nie som odtiaľ to. A pani, jasné, keby som tomu mal veriť za každým, keď toto počujem, tak tu mám za chvíľku prázdne hroby. <súdňujú> <súdňujú> toto není úplne zle, ale už to, e, je, také, a... už to je taká otrepaná téma. No, no jasné, jasné. A potom tu mám, že o mŕtvych len v dobrom, to musel, to vymyslel nejaký čúrak, ktorého nikto nemal rád ktorého všetci neznášali. To je dobré. Ja som inak presne som mal v hlave a to som ti aj ak si začal o tej smrti hovoriť, tak minule som sa zamýšľal, ale nevedie to nikam, takže môže to byť v podstate súčasť tej archívnej. Ale že ak sa hovorí presne, že o mŕtvych v dobrom a že, že ale keď sa nad tým zamyslíš, tak nie, že však že práve keď zomru, tak vtedy na nich môžeš kydať, mm. lebo že vtedy už človek, vtedy sa nestane ten moment, že rozprávaš o niekom a zrazu sa ti ocitne za chrbtom, že no, stojí za mnou, že? Taký ten klasický komedy film <laughs> moment, vieš, tak vtedy, že oh, konečne už tu hey. není, to bol taký kokot. Hey. On, hey. Vieš, Ale že, že, to, že to sa nemusíš tak obzerať, že, áno, že áno. nie áno. Tu? Ako, že Hej, hej, hey. a, čo, a, čo, a čomu to ty pozostali povedia, alebo hey. čo sa... Vie, vieš, že v tomto, že zamyslieť sa nad tým hey. nejaká tá klasická, klasický switch no. No. Takže toto. Čo Dobre, ty? To, to máš ty, hej? No, ja ešte no, to mám tak, niečo potom, ale však... Tak počkaj, tak ja, ja, ja pôjdem uh, po poradí, pôjdem, že... Použiteľné, alebo že... trapné, použiteľné a one-liner. Alebo mm -hmm. ako to nás takže počkaj, trápne, máme čo. Uh, Ježiš, Mária. Iba veta je napísaná. Manželský pár v pôrodnici, žena práve rodí a manžel podporuje, narodí sa krásny maličký chlapec, ale chýba mu jedno oko, manželka sa pozrie na manžela a povie... Asi sme naozaj nemali mať sex včera. Nazveme ho Jack Sparrow. Wow. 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 Ty, <laughs> potom tu mám, Potom tu mám fantastický obzervačný humor. No daj. Nádpis na, je, že pesničky, čo sa zaseknú v hlave. Uh, čím to je... Uh, čím to je za si ich potom spievame. Čím to je, že si ich potom spievame do kolečka celý deň, to nie je že 10 minút a idem ďalej so svojím životom. Je to celý deň a je to nákazlivé ako Ebola. Krátke lásky, to mám napísané, že kurva, a chodíte a nakazujete nakaz, nakazujete, na, nakazujete, normálne mám napísané nakazujete. Uh, ostatných ľudí a vždy je to pesnička, za ktorú sa hambíš. Nikdy to nie je nejaká pecka, čo ti povedia ľudia, že to si čo vyťahol. <laughs> <laughs> to je pičovina strašná. Že, že, dajme to spolu, že ja idem vokály, ty ideš beatbox. Že nie, väčšinou je to nejaká extrémne zlá hudba, ako tie krátke lásky. <laughs> uh, a ja teraz neviem, či bol Pali Genius, keď to skladal, alebo nechťať stvoril projekt Manhattan. Ty si koko. <laughs> toto som, evidentne som vtedy čítal niečo, že projekt Manhattan je nee, teda nee. atomová. Dobre, dobre citrón. <laughs> a, a, prečo nám to vlastne ten mozog robí? Tak, tak, toto je, akože, aby si vedel, že toto mám v poznámkach. Super. Ty kokos. Dobre, tak počkaj, tak skúsime niečo, čo mám napísané, že by mohlo byť celkom použiteľnejšie. Mm -hmm. a, <laughs> tu mám one-liner, že hovorí sa, že Hovorí sa, že ženy, keď sú tehotné, tak všade vidia len deti. Majú to aj muži, keď sú farári? <laughs> <laughs> okay. To je také, že prispôsobíš tú premisu hoci ako len aby. Áno, áno hey. hoci, hoci ťa povieš. No, potom to mám, že seniory u lekára a mám, že niektorí starí ľudia že strašne preháňajú. Toto som si inak tiež všimol, že v mojich začiatkoch, kámo, bolo strašne veľa vecí napísaných na že, uh, ženy, alebo teda, že partnerský vzťah. A, a starých ľudí mm -hmm. to som normálne musel akože dávať von že do pičo už nechaj tých starých ľudí na pokoj <laughs> už <ich> nechaj zobrieť. <laughs> no tak mám tu že seniori u lekára že niektorí zvy, akože zvyknú preháňať a to co sa mi tuším aj stalo že babka že babka, pre, áno, áno, že babka uh, sa predo mnou predbehla na ušnom Ano? Že prosím vás, ohluchla som, nepočujem nič, čo mám robiť. A doktorka aj hovorí, že pani, nemám tu sestričku, mám toho veľa, príďte prosím v piatok o 8. Dobre, vyšetrím vás. A babka hovorí, že dobre, dobre, v piatok o 8. Hovorím si, dopiči, takže si není až taká hlucha. Keď... že to je, aké by prídem gočne, že oslepol som, nevidím nič. Dobre, nech sa páči, posadte sa. Na to červené alebo biele kreslo. to si pamätám presne, to som, jeden čas mi strašne pískalo v uchu a viem, že som to riešil a tam dobehla teta na to očno, úsno, noso, neviem aké. a potom tu mám ešte, že toto je inak aktuálne aj teraz že Andrej Danko je svojím spôsobom jedinečný zober si, koľkokrát v živote stretneš človeka, ktorému keď povieš opíš mi to vlastnými slovami, on to dá to je pekné Opíš mi to vlastným slovom, s kým? presne, s kým no takže takže napríklad takéto to z análov no poď ja, ďalej ja to mám ešte akože, k, tej, k tej smrti asi to tak pokračuje uh -huh. mám len poznámku, že youtuberi a ochutnávky a potom idem ďalej uh -huh. a nič k tomu akože neviem že čo sa stalo ale ok a potom tu mám že smrť má rôzne podoby máte znamenie Arab v nákladnom aute a v zatvorke SIA, keby šoféroval. Lebo to zrovna, zrovna asi vo Francúzsku, či kde to narazil uh, ten náklad tom, na áno. tom námestí a ja som viem, že ešte SIA vtedy s nami tak vystupoval, tak som tak ako, že som sa mydol zlako, áno. lebo niečo, niečo. A okay. toto je toto a to som tuším, že použil, to aj fungovalo, že Danko a smrť. a že smrť mm. povie tvoje posledné slova a potom len, že toto, kurva, nemá konca. Mm -hmm, mm -hmm. A sp, uh, a tam som, aha, toto som evidentne citoval, Danka, spojenia možného z, spojenia možného z nemožného pomaly má zodpovedného za každého. To neviem, či som si len ja vymyslel, alebo... To je to jeho výrok. to je, mám jeho, pocit, je to jeho výrok. Spojenia mám pocit, že to možného povedal. z nemožného pomaly má zodpovedného za každého. A to potom len ďalej, a akože citujem smrť, že však Gašparoviča časom vybavil už včera. To, to, so, to si to, mal. To, to, to si mal, hej, to bol dobrý joke. A potom tu mám, že Fico Matovič, tanec na pohrebe. Okay. A toto je čo? Aby nevzniklo vákuum prerušenia. Aha, to je ďalší výrok. Hej, mm -hmm. Nevzniklo toto. No a toto vôbec neviem, že V obchode, dvojbodka. To máte tak na 3 mesiace. To už nestíhate. No, <laughs> evidentne, keď si robil v bioobchode tak a, za tebou prišiel nejaký starý človek, zase sme pri senioroch, vypýtal si nejaký proteín alebo a, nejaké tabletky, a že nakoľko to a máte, to máte na 3 mesiace, to už zbytočne. A, áno, dobre, dobre. Mm. Vidíš, ďakujem, že si mi to vysvetlil. Lebo ja... ja... ako tak mi to príde, vieš. Ja. Vtedy vieš, <láno> že, vie, že, v tých prvoplánovi, keď človek, ktorý mu nerozumie, tak pochopí, čo si chce povedať. <láno> to máte tak, 3 mesiace, Aha, no to máte tak na 3 mesiace, to už nestíhate. Ešte, ešte možno, že je zo zárukou, vieš, keď sa ma pýtali, že... Alebo, alebo. Dokedy to má záruku, nebojte sa, to nie je problém. To vás nemusí trápiť. No a potom, že ja je toto mám, to je tak, taká lacina, že smrť to má ťažké, príde k Mázikovej, to som riešil Mázikov vtedy, k Mázikovej, pamätám si ťa ešte, keď si bol takýto malinký. A potom tu mám, že farár, že prejdeme asi rovno k tej časti s jamou. Aha, to malo byť asi k tomu dedovi ešte, že, že keď, keď farár rozprával asi, že poďme už k tomu, a to s tou smrťou uh, a Mázikovou, to tuším tiež mal, že, že Mázikova hovorí smrti, že ježiš, ak ja si ťa pamätám ano. ako malého chlapca. A Mám pocit, že hej, hej, a to, to nie je z prvoplánu, to je dobrý vtip, podľa mňa. Hej, okay. hej, hej je to, je to ako, že... jeden z tých vtipov, ktorý mi príde, že okay, veď... A nie, že prvoplánované, ale že, či to nie je niečo už, čo hmm. bolo, alebo že, že... Tak všetko bolo, ale... <laughs> <laughs> hej, a to, a to. Keď sa pýtaš ministranta, čo ti robil, ten všetko bolo. Všetko bolo. <laughs> <laughs> No daj ďalej ty. No dobré, tak počkaj, tak ja, ja mám pre teba ďalšie pecky pripravené. hej? Uh, ty koko, spozni sa na toto. Čo poviem moslim na pracovnom pohovore? Som strašne výbušná povaha. Mm. Mm. Toto neviem, či niekto mal. <rý> Vieš čo, nie, to je taký... Lubí mňa... <rý> sa mi ten nový uhol pohľadu na tú vec. <rý> hej, hej, je to také, no, no, no. Uh, potom tu mám, uh, akože, ťažké zamyslenie. Uh, ako to vyzerá, keď skončí vojna? Hej? Chceš vedieť? Ako? Tak mám napísané, že lebo ty si celý čas nastavený, že toho nepriateľa nenávidíš a čo to odpiskajú a je koniec zápasu? Akože všetci sa postavia, dajú sa do zastupu a podajú si ruky ako na hokeji a jeden typek vzadu sa rozšuluje. Už som mal namierené, keby neodpíska, mohli sme vyhrať. Trpíče, <hým> kapeš? <hým> a potom tu mám ešte odrážku, povinnový rozhovor s generálmi. Tak určite boli šance. <hým <hým> <hým> ale to, ale to znie No, že, už som ho mal na mužke a mohli sme vyhrať akože áno, chápem chápem, kam si tým išiel rozumiem, rozumiem ten nápad, že v podstate že áno, že čo sa stane presne v tom momente, kedy lebo, ja, ja vôbec, jak končí vojna akože čo oni to vyhlásia ako, ako čo, že na nejaký čas že dovtedy sa bojuje, alebo, no. alebo čo sa deje no. ja, ja neviem, ako to je ja no, takto, viem, že, že, sa, jedine... že, že ohlasili primérie od 5, v 5. 5. sa začína prímerie, prímerie od 12.00 a je ešte 10, tak ty ešte ideš to dohrať. No dobre, ale toto je, áno, toto som videl v tom firme, filme na západe nič nové, áno, vtedy, no. kde ešte sa posledný krát rozbehli na seba, ale kamo ja tam byť, tak ja sa normálne počkám, kým ma všetci obehnú a idem domov, ja, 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 už nejdem sa byť. Ja už robiť nič. Tak áno, nemá to, to, to No len, len proste, akože, to, že, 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 toto je, že, ten, ta, ten moment je zaujímavý, že, hey. že jak to skončí. Akože, akože čo? A aj keď proste veš, že maruješ sa do tej poslednej chvíle a vtedy tý, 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 a všetci skončia, alebo však dokončím ho aspoň, alebo veš, že, hey, hey, hey. že ako ten, ten pohľad, tam, nie, niečo tam je, ale to moje prevedenie je katastrofálne. Ďalšia vec, čo som si uvedomil, tak akože uh, v mojich začiatkoch mega sexistické vtipy, extrémne. extrémne. Uh, Pozri sa, tu mám, že ženy. Od malička som chcel byť v spoločnosti s dievčatami. Vždy som obdivoval svojich rovesníkov, ktorí vždy akoby presne vedeli, čo treba povedať, aby si získali dievčenskú pozornosť. A teraz, keď som starší a mal som pár skúseností so ženami, iba sedím a keď vidím, ako niekto balí nejakú babu, hovorím si, kurva, že sa vôbec snažíš <laughs> <laughs> To je strašné. To je hrozné. Fuj, ja sa ospravedlím za svoje minulé ja. Dobre. Uh... To, to, to. Počkaď, čo tu máme? Čo, čo tu máme ešte? Toto je, že celebritné rozchody. Mm. Celebritné rozchody. Prečo nám to dávajú vedieť? Čo reálne urobím s informáciou, že Rytmus a Dara sa rozišli? Kto z nás chalanov si povie, yes, teraz, môj, môj, teraz je moja príležitosť. OK. A, že mne sa páčia akurát tie titulky. Obrovský šok. Že jaký šok? že čo to píše dotyčného mama, alebo že, že tie titulky že, že strašne zveličujú. Hej. Že vždy, keď to čítaš, že obrovský šok, šok rytmus a dara sa rozišli, že to nie je šok. Že keď si to prečítaš, tak dokážeš fungovať ďalej, že nemusíš uh -huh. si brať penku ani chodiť ku psychologovi. Uh -huh. Aha, tuto sa citronko hrá s tým slovičkom šok. Dobre, dobre, dobre. Uh -huh. uh, že nikto... Aha... Tuto si nemusíš volať sanitku a chodiť ku psychologovi, alebo nikto ti nemusí volať sanitku, lekár ti bude baterkou svietiť do očí, že čakám na článok, ktorý ma naozaj šokuje, napríklad ostanem paralizovaný, obrovský šok, rytmus vyfajči lega. že <lávodatý> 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 alebo niečo podobné, že to by bol šok. No a samozrejme, keď by vám toto nestačilo, tak ešte som dostal nápad, že šok, aký šok, vojaci dostanú šok, keď im gulky lietajú okolo hlavy, a pred očami im granát roztrha kamarata že ak sa musí cítiť vojnový veterán, keď to číta, že ktorý zažil vojnu, ušiel smrti, sám zabíjal a videl kamaráta umierať, že sa ho spýtajú, že čo bol pre vás najväčší šok, že počas vojny, a toto tiež neviem, kde som, odkiaľ som si toto vymyslel, ty kokos, že čo bol pre vás najväčší šok, počas vojny, keď som musel ako štít použiť vlastného kamaráta, ktorého pár sekúnd dozadu trafila gulka, gulka rovno do pravej lícnej kosti, musel som sa za neho skryť, aj keď som vedel, že pravdepodobne ešte žije. Vy ako? Keď som sa dozvedel, že Dara a Rytmu sa rozišli. <laughs> čo ti je, Čo ti je, a, a, a do toho ešte... Počkaj, a toto to, to, to bol akože obrovský punchline, to znamená, že Citron aha. vymyslel tek na to do. A. A, a ten pokračuje, že... Aha, a to je nejaká vaša rodina. Nie, dvaja milionári, ktorých som v živote nevidel a potom tu máme ešte dopísané, že Zuzana Hásová a Martin Kostka sa rozišli a ty pozeráš kto? Čo Ináč toto, čo, keď si hovoril o tej vojne a to, ten štít, tak včera som ja neviem, či som si to uložil ale mi vyhodil na Instagrame video, že jediný svedok chalan, nejaký študent ktorý prežil ktorý prežil uh, strahovú na škole. To som ti ja poslal. Čo je to rílsko. si mi ty poslal? To som ti ja poslal, ah, Rilsko. Ja, áno, to je to Rilsko, že čo vám išlo, čo, čo vám vtedy išlo hlavou? Na gulky. Gulky. <laughs> Dobre, tak ty si mi to poslal, no mne už sa to potom mieša. Dáme, teraz, teraz dáme mi prišlo veľmi, veľmi, dola, do, veľmi, veľa dobrých Rílsiek, tak som naposielal aj tebe, aj trenerovi. Aj... <laughs> no, no, takže mh, akože je čo zlepšovať z mojej strany. No, ja tu mám ešte a myslím, že to sme už minule, ja som skončil s tými zvieratkovskými a, a tu mám len uh, také, že Sagan, Danko a podobne. Uh -huh. A mám tu len, že Sagan. Nikoho nenapadne, že je len proste jebli. <laughs> je, to je taký Danko v športovom odvetví. A, yeah, a, a to som vlastne, lebo pozerám, že čo to, to sú za chujoviny na toho Danka potom. Ale že ja som to chcel vlastne otočiť, lebo všetci, že ten Sagan nejaký je typek, že mm -hmm. hen to spraví, toto povie, mm -hmm. že humorista, nie? Mm -hmm. A, a to a, pod, a, a na Danka, že mare, čo to strepe A otočiť to, že nie, možno, že Sagan je len proste drbnutý, že on, mm -hmm. on je len hlupý. A <laughs> že to, aké by sme Danka vyzdvihovali za to, čo povedal, vieš, mm -hmm. a, a mám tu, že, dobre, toto neviem, že Danko zbije svoju ženu. To je starý fiškus. je to typek, ten si len tak nedá, keď sa do života. A to, to som sa ako, že teda mm -hmm. snažil otočiť hej, že na toho Sagana, keby sme ho brali ako Sagana. A potom, uh, potom tu mám ten jeho výrok uh, Dankov, že žiaden človek nedokáže dať človeku to, čo... To človek človeku. Kolkom, uh -huh. hej, a že všetci by sme si povedali, ha, showman Dankov zase troloval novinárov. Vieš, že. <laughs> to je dobré, to je náhodou fajn hej, že hej. a to je týpek zase jak na zóni všetkých, a, a toto je dobré, to sa dá vlastne otočiť, že aj, aj s tým semaforom teraz a všetko, mm -hmm. že aj tu Šimkovičovu jak tam dá, že koko ste mm -hmm. týpek jak, jak... on si robí čo chce, vieš také, také to ano, ano, ano. on hovorí čo si len myslí, vieš hej, hej, dá sa to, dá sa to z tohto, hey. že urobiš z neho frajera v podstate, hey, že hey, ne, nezadzuješ to, ho za hlúposť, mhm. to je jak sa mi páči oni, ten uh, Sulikov syn keď, keď hovoria na ňo, že keď s nimi idú niekde robiť rozhovor a že ty si taký kontroverzný, lebo hovoríš, čo si myslíš. A nie, si len jebnutý, lebo nefiltruješ a rozprávaš hoci, čo, vieš. Ja si kokotiny hlavne. Ale mne sa páči, že, že, že dnes sa to tak ako, hovorí, že ja hovorím, čo si myslím. A že to je ako kontroverzné, vieš. Mm -hmm. Že ale dobre. No a potom, po, potom tu pokračujem. Ja inak nechápem ty kokos, že mu dávajú priestor hentomu debilovi. To a tak je... je... príliš veľa talk show, teda príliš veľa rôznych shows mm -hmm. na, na YouTube a potrebuješ to niečo vyplniť. Potrebuješ hlavne videnie, lebo ako náhle uh, ti tam príde tento typek kontroverzný. Kontroverzný. A, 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 mali sme už, už sme mali kontroverzného podnikateľa, ktorý teraz sedí vo vezení, takže mohol by aj tento kontroverzný uh, programátor. Áno, no, to je tento kontroverzný programátor. <laughs> programátor. I, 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 kamo, ale vieš čo, ja ti, ja ti normálne... Uh, ne, no, no, dobre, nič. Čo? Nič, nič. nič, nič. Išiel, išiel som uh, povedať, že... ne, je na to dobre, ja som len chcel povedať, že musia vie, že veľa tých shows, tak musia tam proste musia to niečím vyplňať, tak ako hovoria Ferrari, na každú dieru sa nájde zaplata, takže <tým> <tým> no, ok uh, a potom, potom tu mám, že teda ten Danko, že troľuje novinárov a podobne a mám tu potom len uh, vtedy bolo asi evidentne vtedy vzniklo to video tá slovenská verzia We are the world mm -hmm. uh, neviem, či si to pamätáš áno, a tam je We are the world Jakubec Jakubec tam hodnotil, ok, on bol len nasratý, lebo jeho tam... Aha, Jakubec to hodnotil a on bol len nasratý, lebo ho tam nezavolali. Mm -hmm. Fajn. A... <laughs> <laughs> Dobrá poznámka. Ale, a potom to mám, že neboli tam len speváci, ale aj iní, napríklad Skrúcaný, Noga, Bezdeda. To mala byť akože dis na bezdedu, že som mu zaradil, že nie, spievací, ale aj iný a mm -hmm. bol tam aj bezdeda. No to mal byť taký môj pokus o s bezdedom. A toto si tiež... Kurva, tí reperi mi na mňa nereagujú. Skúsim nasrať niekoho iného. Uh, nemal, nemal si toto už, lebo to som tuším... Ktoré? To s tým bezdedom, že, že si menoval, že uh, akože boli tam aj nespeváci, tento, tento a pravidlo troch bezdedom. Nehovoril si to niekde? Že som, to, že som to akože na že si, dával. si to neskúšal už niekedy no jak som to, to skúšal tak akože dosť odvahy som musel <laughs> <laughs> tak akože dobre práve že som sa na to pozeral hovorím si že no že toto vidno že som asi nedal ok a... no, dober, a potom to už mám na inú tému ale tak to už nebudem rozoberať lebo to je dlhšie mm -hmm. to si nechám na, na budúce ty máš čo ďalej povedať <laughs> to si nechám na budúce <laughs> No, dobre, tak idem ja, hej. Aha. No, počkaj, na tehotné ženy, to už som ti povedal. Potom tu mám, potom tu mám ďalší one-liner, chceš počuť? No daj. Nerob druhým to, čo po večeroch robíš sám sebe. <laughs> OK. Ináč, ja, toto, toto, mám razie, že takéto ja vôbec nemám, tieto one lebo ja som, to ne, ja som to kedysi nechápal, ja som proste len obkecaval veci, vieš? Takže u mňa sa nezachovali takéto veci, že by som si písal one-linery. ale ja mám normálne, že zo 100 poznámok je jedna takáto, ktorá ešte, akože ono to je úsmevné, není to vtipné hey. podľa mňa, že brutal punchline, ale je, je, to také, že OK, no porušil si to pravidlo toho porekadla, hey. alebo toho frazeologizmu. Uh, potom tu mám, že svetlo na konci tunela. Kto za to platí? Nechcel by som dostať účet za elektrinu. Prečo nezhasnú? Kto to nechal zapnuté? <laughs> ale to sú také detské otázky, vieš, že, Je, ti no... povie, že videl svetlo na konci tunela a ty sa zamýšľaš, ale... Ve, Ve, áno, áno, to s tým súhlasím, že sú to detské otázky. Bohužiaľ som mal vtedy 27, ty kokot. prečo som... Neboj sa, o rok s týmto príde aj Elika. to som sa chystal na ňu v podstate, že aby som ju vedel odpovedať. Dobre, potom tu mám to, to, toto je, toto je, že zaujímavé, začne to zaujímavým zamyslením a potom to skončí úplne, to ide do ryti. Počúvaj toto, že tým, že človeku zoberieš vieru, alebo ho presvedčia, pre, presviečaš, alebo presvedčí, že niečo nie je pravda, že je to podvod, podvod, bereš mu niečo, ale nedávaš mu nič späť a toho sere. Že evidentne, že, že, keď chceš presvedčiť niekoho, že je jebnutý, lebo verí v Boha, tak ty mu nič nedávaš. Ako musíš mu dať že, niečo naspäť. Mu na a preto vždy treba povedať, boh neexistuje, ale nezúfaj, tu máš kľúčenku. <laughs> Jebem na to. <laughs> <laughs> ale celé to až do tej kľúčenky. Ne, A, no. Akože tam... Tá... <laughs> Však ti hovorím. Hovorím ti, lebo, lebo podľa mňa zamyslenie nie je zlé. Že, že ono, keď si, si zoberieš, tak je to pravda, že ty nemôžeš človeku zobrať, že ty si jebnutý, lebo veríš v boha. No tak ale v čo mám veriť? Tu máš kľúčenku. Vieš, <laughs> Dobre, ideme ďalej. Uh, nezmyselné pravidla. Aha. Napísané, hej. Odložiť čapicu v reštaurácii. Dobre, evidentne som bol niekde, kde mi povedali, že si mám dať čiapku dole, tak ma to nasralo a uh -huh. uh, nakoplo to moju múzu. Uh -huh. Čiže odložiť si čiapku v reštaurácii. Prečo sú v, uh, prečo, prečo sú v gastropriemysle všetci tak strašne zvedaví na vašu holú hlavu alebo účes? To, že podávajú mŕtve zvieratá, to im nevadí, ale všetci ešte musíme prejaviť sústras, keď vojdeme. To bola. A prečo kuchári môžu mať čapice? Aha. Čo sú lepší ako ostatní? Ostatní s tvrdými. Oh. Uh, keď bude kuchár, vidíš, ale viem, čo som chcel povedať, rozumiem. Uh -huh. uh, keď bude kuchár jediný s čapicou, môže sa cítiť zle. Ja nechcem, aby sa cítil zle. Potom mi tie mŕtve zvieratá nebudú chutiť. Ty si, koko, to čo je toto? Môže môže sa stať, že sa budú cítiť, že sa bude cítiť ten kuchar ako outsider a moje mŕtve zviera mi pripraví zle. Že, a, a, aha, vidíš, ešte presne som to vysvetlil. Je pekný rozdiel, keď poviem mŕtve zviera a nie meso, že? Dobre, tak tu som chcel ukázať, že, že predstavte si, keby to tak bolo v jedálnych lískoch. Špecialita dňa, mŕtvy je len na omačke s hrybou. Že, a, a to ani nie som vegetarián, len rád znechucujem jedlo ostatným. Čo ti jebe. Čo tiebe? toto. No, takže toto. To je pekné. Poľa Z toho to sa budujú potom sety, priateľe, len aby ste vedeli. Ty kokos. No, no ja, ja ti len už len posledné dve veci, čo tu mám a tie viem, no, čo som tuším, že aj používal, že uh, to sme už minule preberali, keď som hovoril o, tej, o tom palmovom oleji a toto, že som, že som, že ľudia najprv riešia, že palmový olej a potom, že sa to vysekáva, bla, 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 bla. Áno, áno. a mám tu len taký oddelený úsek, že červený kríž v rvande a že, že tam prídu a rozdávajú jedlo vieš, a, a že, mm -hmm. že keby boli tí ľudia ako my a vieš, niekto príde a že to si nechaj na to ti serem, tam je palmový olej a to, mm. to, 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 to si pamätám, že fungovalo a potom, že áno, tiež si pamätám toto, hej. niečo s týmto to si mal, hej. A potom, že žijeme zdravo, v domácnosti už bez problémov nájdete aj zelené potraviny, japonskú chlorelu, novozelandský zelený jačmeň, zelené brazilské meso. A... Kože, to je celé. <laughs> <laughs> to je všetko. <laughs> okay. Dobre. Brazilské zelené meso, tak ó, mám, to, mám to, dvakrát zelené a tak asi... asi, asi dobre, zelené. dobre. A tento som tuším, že aj skúšal raz a neviem vôbec, či to vyšlo. Ale ja hovorím, tak vieš, sa na, bol som v tom obchode, takže toto uh -huh. chlorela, jačmeň a všetko to išlo. <rý> <rý> no počkaj, to je všetko od teba? Áno, to sú sa naše posledné dva, dve veci. A čakaj, tak už, už je pol, už, už sa ponáhľaš. Uh -huh. Uh, no, dobré, no, A ty však daj ešte, ak máš one. Však ja som začínal, tak ty daj. Ešte, uh, ja Dobre, tak vieš ja mám, uh, ja, mám jedno, ja mám toto, je, toto, toto je zaujímavé zamyslenie, že dalo by sa to podľa mňa, ale musel by si to zahrať a nejako to vysvetliť, ale že, že keby superhrdinovia neznesli kritiku v civile a vybuchli by a prezradili by sa, že, že, keby si uh, Peter Parker a niekto ti začne akože pičovať na spidermana že prezradiš sa, že, že nie, není taký zlý, však ale, hey, hey. Že, že niečo toto a mám tu napísané, že, že ľudia sa ti vysmievajú, že kostýmy vyzerajú teplo, ničíte veci a že kazia policajnú robotu a že spiderman by bol odhalený podľa tých fotiek, ktoré nosí do, do tých novín. Vieš a niekto mu začne nadávať na to. A nápad iba taký, ale akože dobre, není tam nič iné okrem Aha. tohto. Aha. Tak ale som napadal, to chcel dať do eteru. Hej, hej. Hej. Potom to mám napísané, že rozhovor Smotanka a Kamo na toto som si spomenul, uh, tak som si to sem zapísal. To raz v rámci, tuším, farmy extra alebo niečo nás prišla vyspovedať Smotanka. Aha. A, a, a toto Typek reálne povedal. Neviem, či to tam dali nakoniec, alebo dali iba moju reakciu, alebo niečo takéto, ale Typek vtedy reálne povedal, to si pamätám, že... Že no, že vy ste zo známej rodiny, Marek ťapak je striko a Martin Čapak, dedo, je mrtvý. <laughs> Nehovoril som ti to inak To si Hej, že, pamätáš si to, no. A, a ja, tu mám, ja tu mám poznámku, že, že, dedo, že dedo je mrtvý a ja mám poznámku, že áno, ale nie je známy preto. <laughs> <laughs> takže takže to, to, toto ma iba tak pobavilo. To som, to som úplne zabudol, že niekto sa takúto kokotinu opýtal. Hej. No a tuto, Uh, pozri sa, posledné, čo ti dám, našiel som, neviem, že či to je úplne prvá verzia, alebo, alebo možno nejaká odnož toho uh, smutočný oznam na brane. Z tohoto setu potom vznikla mm. Nora. A Nora. Ano, Nora áno, áno, to, to je, áno, to si pamätám, ja si pamätám, keď si mi to hovoril, že si videl na bráne toto, toto. To, a áno. Hej. A, a, a toto som našiel kámo, evidentne som si som si to zapísal v tomto znení a potom som to prispôsobil tým, že máš Noru v hlave a prvá vec, čo čo ti napadne a tak ďalej. Ale že toto je evidentne je to akože prvá prvý zápis, tak pozerajte sa do minulosti, priateľia. Nedávno na našom, nedávno našom zomrel jeden pán, dozvedeli sme sa to z toho oznamu, čo dávajú na bránu. Poznáte to, že s lutosťou vám chceme oznámiť, že dňa, bla, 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 Musím povedať, že nemám rád tie oznamy, pretože vždy zo mňa urobia sebca a necitlivého človeka. Kráčaš ku brane a vidíš nejaký oznam a hneď ti napadne super. Zase nepôjde teplá voda, elektrínu vypínajú a potom si prečítaš, s lutosťou vám oznamujeme a že chvála Bohu to, to Hej, je ten prvý záradok je ten prvý. To, je, to je, inak strašne smiešne čítať, že jak mi to vtedy, jak to zo mňa vyšlo. Uh -huh. Ale, ale tu som normálne, že pokračoval ďalej, že nerozumiem pre koho je ten oznam, že pre mňa, pre suseda, alebo pre tých, čo zháňajú byt v tejto lokalite, <laughs> alebo že, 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 pre koho to je, pre rodinu hádam nie, že to by bolo krúte trochu, nie? že vieš, že sa vraciaš z Kauflandu a zrazu vidíš, že dedo vás opustí. <laughs> Pozera, že ve teraz som s ním bol, že on, poslal, že on ma poslal pre mlieko, nie? A že na tom oznáme ti vždy povedia, kedy je pohreb a pozvúťa, čo je absurdné pre mňa, keď si toho človeka nepoznal. To tam tiež akože niekedy dávajú, ne? Že, že pohreb sa bude konať vtedy a vtedy Áno. posledná a, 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 ja viem, že, akože, že Čo tam budem robiť? Že, čo poviem tej smutnacej rodine, že prídu za mnou, že dobrý deň, poznali ste ho dobre? Hej, strašne dupal. <laughs> a, <laughs> a to, že, to je, to je dobré. A že dokonca presne viem, kedy zomrel, lebo to bol dosť veľký rachot. <laughs> Je to dobro. sú není zlé veci, to je úplne zlé. Niečo to je halus, že? že keď máš niečo, že pôvodný nápad a ideš no. in, iným smerom a ano. potom vlastne sa ti z toho vykryštalizuje nie, niečo iné, alebo že ideš jedným smerom, ale potom sa ti z toho vykryštalizuje úplne iný smer a Hej. sa k tomu vrátiš späť a úplne si zabudol, že si išiel. Úplne smerom. si zabudol a normálne, kámo, jak čítam tú prvú premisu, tak, tak normálne sa mi viac páči teraz... Musel by som sa nad tým zamyslieť, ale viac sa mi to páči teraz, jak, jak tá nora, čo som vymyslel. Počkaj, teraz máš akú tú premisu? Tá, tá premisa je taká, že každý z nás má v podstate, že, že prvá vec, čo ti nápadne, je, je hnusná mm -hmm. a potom všetko ostane. Ono je to, ono je to v podstate akože rovnaké, len, len tuto je tá premisa strašne jednoduchá. Že tu, sa, tu sa mi páči, nehovorím, že to je lepšie, ale tu sa mi páči tá jednoduchosť. Mm -hmm. Že nemám rád oznámy na bráne, pretože zo mňa robia jebnutého sebca. No. Zo mňa Aj. robia toho zlého človeka Aj. a tá nora je taká komplikovanejšia mi to príde. Aj. Ty kokos to je halus. No dobre, počkaj, ešte, ešte, ešte to nekončí. Hej, uh, niekedy, niekedy ťa rodina dáva aha, že niekedy tá rodina dáva až moc veľa informácií, že všimli ste si to, že meno, vek, dátum, tragédie, číslo, bytu že až máš, až máš, až máš pocit, či tak nenapadne nechcú dať nájavo, že majú byt na predaj že lebo, lebo, predsa len by to bolo blbé, keby si prečítaš s ľudcosťou vám oznamujeme, že dňa 27. februára na zoveku 83 rokov opustil milovaný otec František Mihal. Posledné chvíle prežil v spálni svojho kompletne prerobeného trojzbového bytu orientovaného na juhozápadnú stranu. Vaše kondolencie a ponuky môžete posielať na číslo a že zavolať realiť ako ty kokot. No to je dobré. Ja, toto som úplne zabudol toto to, je to není zle no presne mi to napadlo ak si to už čítal, že, no. že že jak tam bude tie údaje mm -hmm. uh, vek miesto a že v byte s takouto rozlohou za takú cenu alebo niečo, niečo. ale toto je super toto je super to je halus do poha že mm. no nevadí no však môžeš, uh, no. uh, môžeš oprášim tú istú premisu ten istý for aj z indie a všetci si povieš: že uh. Vieš čo, toto možno nie je zlé. Mo možno, ak niekto sa chystáte na tie špeciály, čo budú v maji, tak možno to tam zakomponujem, lebo sa mi to ľúbi. Je to také... Dobre, no, prekvapil som sám seba. No vidíš, na to sami, to sa mi Dobre. Sorry, vieš, ja sa viem tak vždy pekne potlapkať po ramene. Ale, ale nemáš, nemáš to aj ty, že, že vidíš nejaký starý nápad, mm -hmm. ktorý si kedysi akože si si zapísal, že kurva, že však toto bolo dobré, že, že to ma bavilo, že normálne, že niekedy mám veci, že nájdem takto v tých archívnych poradniach a hovorím si, že však že toto je do, no dobré, že, že to je zaujímavé, že viem sa s tým vyhrať, uh -huh. že, že ma to tak znovu natchne. Ja, čo, mus... ja, to, ja to mám skôr pri onom, keď ani nie, že keď je úplne niekde do archívu, ale že niečo som si napísal, na niečo som trošku robil a potom ja neviem, že prejde niekoľko mesiacov, že som sa venoval niečomu inému a som na to zabudol a tak. A potom spätne, že počkaj, ja som si viem, že túto som si niečo písal, že mm -hmm. potrebujem niečo rozbiť alebo niečo nové a rozkliknem to a je to také pol na pol, že si hovoríš, fú, mm -hmm. že som zvedavý, čo tam bude a zrazu to čítaš po sebe a zrazu. Mm -hmm. Je, to je normálne, pre mňa sa páčle. <laughs> že to nie sú len len nejaké výlevy emočné, že, že mm -hmm. som si niečo napísal a že nikam to nevedie, lebo väčšinou si viem napísať, že no však toto je tá myšlienka, ktorú chcem potom dokončiť a inokedy to dokončím. Mm -hmm. Že vymyslím tam vtip. A toto sa viem vtedy sám seba pochváliť. Joj, môj minulý kúbko, dobre si to spravil. Dobre si to dobre spravil, hej, hej, hej chápem. No. Dobre, dobre, super. No, dobre, tak ďakujem pekne za spoločnosť kúbko. No, Končíme to, tak... už, nie? Asi... Áno, áno, áno. áno, ja, áno, ja musím na čom, ísť... máš na čom robiť, ja, ja... <laughs> nie, ale... Toto jedno asi zakomponujem. Ostatné som hneď vymazal, lebo to sú nepoužiteľné veci. Takže tak. Dobre. Ďakujem ti za spoločnosť a budúci týždeň zas sa ozveme a neviem s čím. Je tam príliš veľa tých e-mailov. Vieš čo, je tam príliš veľa e-mailov a ja idem do Rožňavy aj s Viktorom, tak by sme sa mohli konečne opýtať a dohodnúť hostia Viktora. Jemu to už slubujeme podľa mňa jak Američania zbrane. Á, a... Tak, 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 á, chcel á, som to povedať. Tak, ja, tak dobre, ja ideš tak, tam sme to. <laughs> takže, takže možno, ak bude môcť Viktor budúci týždeň, tak by sme mali hostia. Ďalšie dobre. už sme dlho nemali. Môžeme, môžeme tak spraviť. Uh, dobre, super. Tak rád som ťa videl, Kupko. Ďakujeme, že ste počúvali a počujeme sa budúci týždeň. Budúci týždeň. Ahojte a Čaute. užívajte si svoj pobyt na vrchole, kde ste sami. <laughs>